6. a 7. októbra boli v Prahe dve veľké demonstrácie. Na jednej som bol osobne a do druhej sa zamotala moja žena s vnučkou, pretože tí demonstranti zastavili dopravu. A to, doteraz, čo som povedal, ste počuli? No tak čo mi do toho kecáš? Boli to dva svety, boli to dve diametrálne odlišné emócie, ktoré šírili tie dve demonstrácie. V tej jednej sa moja vnučka roztriasla, aj moja žena, a v tej druhej ja som brečal zase, čo sa mi nestalo už strašne veľa rokov, ale to bolo ku koncu, keď celý ten dáv na Staromestskom námestí spieval Aleluja Leonarda Cohena. To bola sila. Budeme hovoriť o morálnych dilemách. Ja som sa dočítal kdesi v starých ikonických knihách. Niektorí hovoria, že to je pilier judaizmu, iní hovoria, že to bol inak trošku. Ale tam sa píše, keď niekto prichádza, aby ťa zabil, vstaň, choď mu naproti a zabij ako prvý. To je strašne silný výrok, ale je autentický. Druhý výrok je, keď ti dá niekto sem, nastav druhú tvár. To je novozákonné posolstvo Ježiša na hore. Dve morálky a spirituálny pilier našej civilizácie. Andrej, ako sa ty rozhoduješ v týchto situáciách? Andrej je vojnový korešpondent. No, keďže to má byť len na jednu hodinu, tak sa tu budem usilovať byť veľmi stručný, ako to len ide. Na takú otázku nie je samozrejme jednoduchá odpoveď, ale keby som ti odpovedal, Fedor, že je to prípad od prípadu, tak ťa to asi neuspokojí. Pre mňa bol úplne formatívny zážitok rok 99 a vojna na Balkáne, konkrétne v Kosove, keď som tam bol zo Slovenska fakticky jediný reportér, ktorý videl masový exodus vyháňaných Albáncov a videl aj nálety NATO na Jugosláviu. Na Slovensku bola vtedy a je doteraz jednoznačná verejná mienka, že my sme na strane Srbska. Ja to teraz preskočím. Ja som bol ľudský, empatický na strane Albáncov, ktorí boli vyháňaní. O 3 mesiace sa skončili nálety na to, Miloševič kapituloval a vracali sa domov Albánci, ktorí vyháňali svojich srbských susedov. A ja som si absolútne istý, že tí Srbi, ktorí boli vyháňaní, nemali na svedomí žiadne zločiny. A ja som si vtedy uvedomil, že ja nestojím na strane národov, jedných druhých, alebo národu, ale na strane ľudí, ktorí sú vlastne obeťami tých konfliktov. Ale to je odpoveď, ktorá vyvoláva ďalšie dilemy, lebo dnes máme vojnu na Blízkom východe, respektíve izraelské operácie v legitímnom úsilí svoj štát chrániť alebo brániť, či už voči Hamasu, alebo voči Hizbaláhu, alebo vlastne voči Iránu. A myslím si, že je tiež legitímna otázka, do akej miery, Fedor, je tolerovateľné zabíjanie civilistov. Áno, tí civilisti sú ako živé štíty, hej, pre Hamas často. Ale je to legitímna otázka a ja sa priznám, ešte sa k tomu určite dostaneme, že čím viac tých skúseností mám, teraz mi vyjde kniha o vojnovej Ukrajine, kde som 3 roky intenzívne jazdil, to bude fotograficko-textová kniha, tak čím viac toho viem, tak tým viac v niektorých témach mám názor, ktorý nemôžem jednoznačne vysloviť, lebo ako človek sa nemôžem jednoducho zmieriť s tým, že zomiera toľko civilistov. Hej?
Takže asi toľko. Roman, ty si právnik. Existuje možnosť zaujať k tejto morálnej dileme, ktorá volá po rozhodovaní buď alebo nejaký postoj, ktorý považuješ za legitímny, ktorý považuješ za košer a ktorý považuješ za legitímny a košer v krízovej situácii, pretože to je trošku iná káva, ako keď my tu sedíme a pijeme kávu. Asi máme málo informácií, aby sme sa jednoznačne vyjadrili hneď. Ja som úplne náhodou, mám so sebou, občas si diktujem v noci, keď nemôžem spať, také svoje múdrosti sám pre seba. A možno, že som si sám v minulosti na to odpovedal bez toho, aby si mi položil túto otázku. Som pripravený počúvať akúkoľvek pravdu, ale v nej musí byť obsiahnutý humanizmus a pokrok ľudstva. Čiže každú tú pozíciu, ktorú si vypočujeme, by sme mali vyhodnocovať z hľadiska humanizmu. To je podľa mňa základný prístup. Čiže možno, že si povedal dve pravdy, ale každá tá pravda odznela na základe iných skúseností a možno, že iných aj historických podmienok. Čo sa týka právnej roviny, ja som bol zo pár razy v minulosti, ešte keď som bol prokurátor, som bol postavený pred nejaké otázky, ktoré sa týkali prípadného použitia aj násilia v roku 90. Vlastne som bol 2. januára jeden jediný, ktorý vstúpil do Leopoldova, keď tam bola tá vzbúra medzi 2,5 tisíc väzňov. A na druhý deň som došiel vlastne za generálnym prokurátorom, to bol vtedy doktor Bem, vieš, aj v Prahe on bol potom. A on sa ma pýta, že aká je tam situácia. Ja som povedal, treba tam proste nasadiť vojsko, špeciálne jednotky a každý, kto nebude rešpektovať tie pokyny, polície, armády, tak proste môže byť zastrelený. Toto vyznie teraz veľmi surovo možno pre vás, ale my sme mali proste napríklad vtedy informáciu, že z tých najťažších skupín väzňov alebo najzávažnejšie trestné činnosti, čo boli páchatelia, tak mali pripravené úniky cez jednotlivé tie brány. A tam reálne hrozilo, že pokiaľ oni sa dostanú von, tak napadnú civilné obyvateľstvo. A tí odborníci predpokladali určitý počet znásilnení, usmrtení a podobne. Čiže to je vždy otázka tej konkrétnej situácie, v ktorej sa pohybujeme. Zažil som aj také, to som končil, a námestník na krajskej prokuratúre zomrel Bohu Števové a hovorí mi, že ešte v Piešťanoch je veľký problém, ja som z Piešťan, že letia tam tie špeciálne jednotky federálne, urna, to boli ľudia, ktorí boli narýchlo cvičení vlastne po novembri 89 v Spojených štátoch amerických, lebo zobral jeden človek tam na gynekológii a na porodníckom oddelení ako rukojemníkov primára a nedovolila by tie mamičky s tými detičkami dali von. A hovorí, teraz mi volá ten šéf, že ho majú zameraného, toho človeka, toho teroristu. On to bol nešťastník, ktorý bol nešťastne rozvedený a chcel, že vymení primára za sudkyňu, ktorá ho rozviedla. A ja som bol mladý, som mal 27 rokov, on už bol starší, ten Bohuž. A hovorí, ešte ja odchádzam z prokuratúry a ja nechcem mať za sebou žiadne úmrtia. Ja nedám súhlas. A nedal súhlas ho odstreliť. A predstavte si, že vtedajší náčelník polície z Piešťan, alebo VB to bolo vtedy, že došiel a hovorí, tak ja sa vymením s tým primárom. A volá sa doktor Rehak, Peter Rehak. A vymenil sa s tým primárom a bol dohodnutý s tými zásahovými jednotkami, proste, že dá nejaký signál s nejakým spínačom a vlastne ho prepadnú. A oni ho aj naozaj odzbrojili. A bolo to správne rozhodnutie toho Bohuša Števové, ktorý teda už je nebohý. Len poviem, 2 roky dozadu v tej nemocnici Petra Rehaka manželku neprijali na urgentnom príjeme a zomrela. Lebo už je dôchodca a nikto si to nepamätal.
Ale toto sú tie rôzne pozície a ja by som sa veľmi nerad nejako všeobecne vyjadroval. To vždy treba konkrétne vyhodnotiť tú situáciu, keď to bereme historicky. Pre mňa vždy tam musí byť humanizmus. Humanizmus je aj to, že sa rozhodnete za účelom záchrany niekoľkých ľudí, proste niekoho, kto ich ohrozuje, zlikvidovať. No, neviem. Jasne. Tá situácia, Blízky východ, Gaza, Ukrajina, to sú konkrétne situácie. Hej? A tam človek nemôže proste začať filozofovať. Tam áno, ale keď mi povieš Ukrajina, ja poznám konkrétne podmienky. Čiže ja tam mám konkrétny prístup k tomuto problému. Samozrejme, aj sú zabíjani a vraždení nevinní ľudia. Takže tam máme samozrejme vec absolútne dostatok informácií teraz. Ale keď ešte môžem dve vety povedať, a možno aj v momente teraz si spomeniem na Blahu, jak sa v Moskve vyjadroval. Áno, jednoznačne sme za ochranu Ukrajincov, treba im poskytnúť všetku pomoc, aby prežili tie útoky. Na strane druhej to nerobí ruský národ, to robí pár šialencov, ktorí si potrebujú udržať svoju moc, svoje peniaze a podobne. Takže, ale tu by sme každú tú udalosť vždy museli veľmi konkrétne rozobrať, aby sme boli spravodliví. Martin, ty si bol diplomat. Roky. A diplomacii kradie otázku o morálnych dilemách trošku inak. Veď tvoja pozícia a rola bola definovaná lojalitou k moci, ktorú si reprezentoval na svojich diplomatických misiách. Morálka bokom. Vedel by si byť diplomat dnes? Vedel by si byť diplomat pred, sa používa to klišé, za mečiarizmu? Proste odpoveď, čo to je z pozície, pozícia role diplomata, rozhodovať sa o morálnych dilemách. No, najjednoduchšie na to je odpovedať, že by som samozrejme, ani by ma nebol býval, nikto volal, ale že by som nemohol byť diplomatom za Mečiara a že to majú veľmi ťažké diplomati, čo zastupujú Slovenskú republiku dnes. Ale ja som sa, keď už to tak spomínaš, ja som sa aj vtedy dostal do takej zaujímavej situácie, pretože na Slovensku sa po tých voľbách 1998 nie len rozbehli veci, ktoré boli veľmi priaznivé a veľmi pozitívne a odrazu teda opozícia mala ústavnú väčšinu, dohadovala sa vláda, urobili sa prvé kroky a bolo teda jasné, že máme šancu, aby sme neskončili ako povedzme Bielorusko alebo Moldavsko. A zároveň sa v médiách objavila aj istá kritika voči postupu tejto vlády. A jeden z tých kritikov bol priateľ Števo Hríb v Týždni a ešte jeho niektorí blízki ľudia, ktorí v tom čase skritizovali niektoré postoje Mikuláša Dzurindu, ktoré sa týkali jeho povedal by som, práce s novinármi a ktoré teda mu vytýkali, že sa ich pokúsil nejakým spôsobom podplatiť alebo ovplyvňovať a tak. A ak sa dobre pamätám, zhodila sa potom aj nejaká iniciatíva alebo nejaká petícia a mňa teda vyzvali, aby som sa teda vyjadril, aby som povedal jasne, čo si o tomto celom myslím. Tak ja som sa, kým som nastúpil, lebo ja som nebol kariérny diplomat, ale kým som nastúpil do tejto pozície, tak som samozrejme sa pohyboval oveľa väčšmi a oveľa častejšie a celé roky v spoločenstve práve takých ľudí, ako bol povedzme Števo Hríb, alebo ako boli ochranári, alebo spisovatelia, alebo výtvarníci a všetci tí, ktorí potom sa zišli v novembri tu na Slovensku a pustili sa do toho. A zároveň som bol vyslaný touto vládou, ale zatiaľ, čo som cítil lojalitu k tomuto spoločenstvu a cítil som aj lojalitu k vláde,
tak pre mňa vtedy najväčšou lojalitou bolo urobiť absolútne všetko preto, aby sa Slovensku podarilo získať súhlas Spojených štátov pre vstup do NATO. My sme boli naozaj v tom čase buď úplne neznáma krajina, alebo teda známa cez jednoho boxera. To bolo taký troška zjednodušený pohľad, keď nič iné o Slovensku nevedeli. Jeden boxer, ktorý proste nemá rád menšiny a potlačia demokraciu. A bolo treba proste si Američanom získať na svoju stranu a zároveň aj spolupracovať s každým, kto bol ochotný tomu pomôcť. Tak ja som sa vtedy nepripojil k tejto lojalite priateľov, ktorí oprávnene kritizovali nejaké prehmaty aj vtedajšej vlády. A zároveň ale dá sa povedať, že po skoro celých 5 rokov som sa predovšetkým správal tak, že mojou lojalitou bol ten cieľ. A teraz išlo o to, že my sme samozrejme mali podporu vedenia, či už to bol Mikuláš Dzurinda, alebo Kukan, alebo Paolo Hrušovský a Ivan Mikloš a ostatných, ale keď napríklad prišiel na návštevu do Spojených štátov Peter Weiss alebo Jozef Migáš, ktorí ako neboli náš šálo kávy, tak vo chvíli, keď dali jasne najavo, že sú proste za to, tak som spolupracoval úplne s každým, okrem teda Mečera, okrem nacionalistov, kto bol ochotný v tomto zmysle Slovensku pomôcť. Takže nie som, keď sa mám vrátiť k tomu, nie som, povedal by som, celkom typický takýto kariérny diplomát. Do jednej otázky, ktorá súvisela aj so svedomím, sme sa dostali tých všetkých 10 kandidátskych krajín, ktoré teda po tom samite 99. dostali šancu sa dostať do NATO. A to sa týkalo, to už bolo ku koncu mojej misie, to sa týkalo toho vstupu Spojených štátov do vojny s Irakom. Boli ľudia ako Václav Havel a Adam Michnik, ktorí hovorili, to je úplne správne, diktátorov treba poraziť úplne, Saddam Hussein je diktátor a ak teda prišli také správy, ktoré sa neskôr ukázali ako neoverené, že sú tam tie zbranie, treba zakročiť, potom boli ľudia, ktorí hovorili, že nie, to nie je dobré a oni sa potom samozrejme Američania pýtali nás. Tak my sme sa stretli a dohodli sme sa, že sa odvoláme na takú pražskú rezolúciu, ktorá hovorila o tom, že proste Saddam Hussein musí absolútne sprístupniť a otvoriť všetky možné kanály, kde by sa toto dalo overiť. A ak sa toto nepodarí, treba potom z toho vyviesť príslušné konsekvencie. Tak to bolo úplne na hrane. My sme nepovedali, že ak sa to nepodarí, tak má Bush a spolu vstúpiť do vojny. Ale bolo to na veľmi tenkej hrane takého rozhodovania, kde s tými kolegyňami a kolegami sme utvorili takú celkom dobrú skupinu, ktorá tam vystupovala jednotne. Nebolo to tak, že by sme ohovárali jeden druhé, ale spolu sme boli solidárni voči sebe. A to bolo niečo, čo aj z domu sa teda pýtali, že akým spôsobom sa k tomu nejak postavíme, zachováme. Nebolo to celkom len otázka klasickej diplomácie, bolo to rozhodovanie o tom, čo sa vlastne stane v tejto, povedal by som, dosť kľúčovej situácii. Na jednej strane pokusu o odstránenie diktátora a na druhej strane veľkého otázniku nad tým, že či tá invázia do Iraku bola oprávnená. Trošku o tom hovoril Roman, trošku si o tom hovoril Martin, ty ešte prepáč, Andrej, neboj sa, máš čas, budeš hovoriť, koľko chceš. Ja som chcel na Martina. V menej vyhrotenej situácii sme zažili všetci, čo tu sedíme, niekoľko konkrétnych kauz. Ja spomeniem tri, ktoré sa ma osobne týkajú. Tak je rozdiel, keď človek, ktorý má významnú spoločenskú pozíciu, hrá významnú spoločenskú rolu, je postavený pred dilemu a teraz sa rozhoduje. Tak my sme mali v Čechách prezidenta Zemana, ktorý vyhral prezidentské voľby, pretože lživo osočil Schwarzenberga takými kravinami, ako že mu visí doma Hitlerov obraz, lebo čo niekde v Nemecku. Schwarzenberg prehral. Zeman sa stal prezidentom. Václav Klaus vyhral voľby tak, že Jan Sokol, jeden filozof, čestný človek, ušlachtený človek,
nebol ochotný vstúpiť do miestnosti poslaneckého klubu komunistickej strany Čiech a Moravy, aby ho podporili v prezidentských voľbách, ale ten Klaus tam vstúpil. A mali sme roky Rokúce, mali sme Zemana, mali sme Klausa, teda úplných... No nič. Ale my sme to zažili aj na Slovensku, jak to bolo s Korčokom a s Pellegrinim. A kto mobilizoval proste, jakú lúzu v mene svojho víťazstva. A preto ja sa pýtam, kde je tá hranica, kde je tá hranica, kde človek má v mene osobnej morálky obetovať nevinné obyvateľstvo, aby mu vládolo Zemana Klaus alebo Pellegrini. No, môžem? Ja, musíš. Máme, táto tvoja otázka mi začína chutiť. Poznáme, ako máme situáciu na Slovensku teraz. Nech zdvihnú ruky tí, ktorí si myslia, že keby nám táto vládnúca partia ponúkla, že za zastavenie všetkých kaos prestanú terorizovať Slovensko, že či by sme na to pristúpili. To je morálna dilema. To je najväčšia morálna dilema, ktorú ja mám v hlave. Rozumieš? Odpoveď. Nie, nemôžeme to spraviť. Nemôžeme to spraviť. Pre našu históriu, pre našu budúcnosť. To nemôžeme spraviť. A Daniel, k tomu Dzurindovi. 99. Vieš, že ja som robil vstupy u Estilu, ja som zobral vlastne Rezešovcom rozhodujúce akcie vtedy na vyhlasovanie, na prehlasovanie vlastne Rezešovcov, aby tam u Estil mohol vstúpiť do Vežet. A prezident u Estilu je vždy v zbore poradcov amerického prezidenta. A ono to malo nejaký súvis, ale Dzurinda, 99, 2000, 2001 strašnú prácu politickú musel absolvovať. To ja si pamätám, z čoho bola vyskladaná vtedajšia koalícia, neskôr to pokračovalo a teraz ja som mal vždy tú morálnu dilemu. Števo Hryb to začal s tými novinármi, ale my vieme, že tam boli určité kompromisy robené s rôznymi aj finančnými skupinami, ktoré sa vtedy prebudili a že či to morálne právo mal, aby sme sa teda dostali do EÚ a aj do NATO a tak ďalej, spraviť akýsi kompromis s nimi. Ja si myslím, že nemal. To morálne právo tam nebolo, lebo v tej morálnej špine sa hýbeme stále potom. A teraz, keď sa vrátime, kto z vás si myslí, že by sme mali vymeniť vlastne akýsi kľud občiansky teraz, lebo však sme všetci znepokojení s tým, čo tu pociťujeme, čo tu je teraz, že? Keby nám povedali tí top traja hráči zo súčasnej koalície, to by tam asi neboli tí politici, možno Fico a nejakí oligarchovia. Že dobre, dajte nám kľud a pokoj, ale polikvidujte tie kauzy a my tu v podstate necháme, aby fungovala normálne táto spoločnosť ako demokratická, občianská a tak ďalej a tak ďalej. No? Položme si túto otázku. A ja hovorím, nemôžeme to nikdy spraviť toto. Nikdy nemôžeme na to pristúpiť. Andrej, ty ma nutka niečo povedať. Mňa nutka k tomu medzinárodnému vlastne kontextu, ale skôr sa teda ešte vrátim na Slovensko, kde sme teraz boli. Ostanem len pri takej téme, ako sú naši prezidenti. V istej chvíli sme mali voľbu medzi Ivanom Gašparovičom a Vladimírom Mečiarom. Myslím, že to je kryštalicky čistá morálna dilema. Či podporiť jedného gavnera proti druhému, či si dať rukavice a ísť voliť, ako to robili Francúzi, keď kandidoval vo Francúzsku Le Pen, či neich zvoliť a tým riskovať, že môj hlas, vlastne väčšinu z toho hlasu dostane ten, ktorý vyhrá, alebo čo urobiť. Túto otázku si musí každý položiť sám a ja necítim ani právo vstupovať vlastne do svedomia ľudí, len o tom hovorím. V prezidentských voľbách kandidoval Martin Butora. Ja si myslím, že keby nekandidoval zároveň František Mikloško, tak Martin by sa dostal do druhého kola. To bola morálna dilema. Na čo kandidovali dvaja ľudia? S rovnakým s vybavením hodnotovým, ktoré je si veľmi blízke. Keď sa vrátime opäť k bývalému prezidentovi, tak... K bývalému prezidentovi Andrejovi Kiskovi, tak mne v
tejto chvíli mi to vypadlo. No Fedor, ja sa k tomu ešte dostanem, aj keď som z vás najmladší, tak veľa zabudám, ale tiež sa s tým spájala jedna veľká dilema. Ja si na ňu spomeniem. K tomu, k tej základnej téme, o ktorej tu dnes hovoríme, je najlepší odborník na Slovensku na to tvoj brat, Egon Gál, filozof, ktorý sa dlhé roky venoval téme morálnych dilem a morálnych inštiktov, ktorý zostavil číslo časopisu Kritika a kontext, kde boli práce špičkových amerických sociálnych psychológov, ako je Zimbardo, Milgram, Ash. A ja to skrátim. Fantastické zistenia z toho vyplývajú. A jedno z tých zistení je, že človek má v sebe morálny inštinkt. Niečo, čo je akoby vrodené. Ale často koná proti morálnemu inštinktu pod tlakom skupiny alebo kmeňa, v ktorom sa nachádza. Veľmi lapidárne pokusy boli, že mali študenti ako testované proste subjekty možnosť na elektrických prístrojoch proste mučiť svojich spolužiakov a zvyšovať dávky až do ukrutných bolestí a nevedeli, že tam nie je žiadny prúd. Keď im radil inštruktor, že kľudne zvyšujte, tak to robili, aj keď vedeli, že to nie je správne. Tí väzni, ten veľmi známy väzenský experiment, tak keď sa dve skupiny, z tej istej skupiny vytvoria dve skupiny ľudí, väzňov alebo dozorcov, tak tie skupiny sú si navzájom tak loajálne, že tí dozorcovia tyranizujú tých svojich spolužiakov. To vypovedá o tom, že človek nemá takú vnútornú silu, ani ten, ktorý je morálny, nemá takú vnútornú silu často, aby sa správal za každé okolnosti morálne. A ešte jednu vec tvoj brat veľmi správne hovorí. Ten istý človek, Fedor, sa v rôznych súvislostiach môže zachovať ako morálny človek a v iných ako hajzel, pardon za výraz. A teraz, ako na neho nazerať? Hej? Ako na toho človeka nazerať? To sú morálne dilemy. A ešte k tomuto kontextu. Včera izraelské sily zavraždili vojenskú hlavu Hamasu, Sinvara. Komentátori, ktorí túto situáciu dôverne poznajú, hovoria a píšu, že svet bude po jeho smrti bezpečnejší. Keď zabili Američania vodcu Al-Kaidy, ktorý sa skrýval v Pakistane, Usama bin Laden. Zhodou okolností v meste, cez ktoré som ja chodil, keď sa on skrýval 300 metrov od tej stanice. Takže keby som bol vedel, že tam je, tak mi Števo Hryb hovorí, že by som s tým mal spraviť rozhovor. Ale to len tak na okraj. Keď ho zabili, tak Al-Kaida bola do veľkej miery paralizovaná. Ale keď bol nájdený Usama bin Laden, teda keď bol nájdený Saddam Hussein, keď jeho režim v Iraku 2003 padol, tak nikto nemohol vedieť, že sa stane to, čo sa stalo a čo neguje zničenie Saddama Husajna. O 4 roky neskôr, v roku 2007, tí bývali Saddamovi vojenskí dôstojníci a vojaci, ktorí boli blízki jeho lavicovo-robotníckej arabskej strane Bas, zakladali islamský štát, pretože nedohliadli Američania na to, že suniti, ako jedna z dvoch vetiev islamu, sa cítia v Iraku prenasledovaní šiitmi. A teraz spätne, máš hodnotiť to, že vlastne Saddam Hussein nemal byť vlastne porazený tým, že o 4 roky... To je strašne ťažké, tie veci, lebo my nevieme, čo sa stane dnes aj na Blízkom východe. Či nepríde ešte niekto horší. A najväčšia téma je Vladimír Putin. Najväčšia téma, Fedor, je Vladimír Putin. A jeho vplyv možno mal by byť Putin odstránený? Bolo by to pre svet bezpečnejšie? To je otázka. Nepríde ešte niekto horší po ňom? To je tiež otázka. Mal byť odstránený Heydrich? To sme s Martinom sa na túto tému rozprávali v aute.
Skutok tých dvoch, ktorí ho zavraždili, je považovaný za vrcholne morálny čin. Následne boli vyvraždené a vypálené Lidice a vlastne nastalo akože besnenie nacistov na území protektorátu. Môžeme tomu. To sme sa my v minulosti zo pár razy v Prahe bavili o Heinrichovi. Tam treba povedať jednu základnú informáciu. Počas druhej svetovej vojny Angličania vlastne sa nikdy nevybrali smerom na Hitlera, atentát na Hitlera, lebo vedeli, že to je veľmi zlý vojvodca, že je psychicky narušený a v podstate Heinrich bol možno pripravený ako jeho nástupca. Čiže to bolo svojím spôsobom mimoriadne významné z hľadiska aj výsledku druhej svetovej vojny, pretože Heinrich bol jeden absolútne striktný vojak, ktorý prijímal absolútne racionálne rozhodnutia na rozdiel teda od Hitlera. Takže tam nebol absolútne žiaden záujem, aby niekto ublížil Hitlerovi a vlastne aj ten výsledok druhej svetovej vojny možno troška bolo od tohto závislý. A ďalší veľmi dôležitý moment je v tom, že vlastne Heinrich bol osnovateľ konečného riešenia židovskej otázky. Takže to bol ohromný odkaz Slovákov a Čechov pre celý židovský svet, že vlastne Slovák a Čech boli pri tom, keď zlikvidovali vlastne zakladateľa v úvodzovkách toho strašného riešenia, ktoré bolo spravené v druhej svetovej vojne. Ale tam vidím ja skôr ten vojenský význam, že v podstate zlikvidovali možného nástupcu za Heinricha a tá generalita nemecká mnohokrát... Prosím? Za Hitlera, pardon. A tá generalita nemecká pripravovala niekoľko atentátov. Takže oni sa toho báli, aby Hitlera niekto nezlikvidoval. Pardon. Tam ešte možno pri tom Heinrichovi hralo úlohu ešte niečo iné. A síce, že tá emigrácia vedená teda bývalým prezidentom Benešom sa usilovala získať vo všetkých západných mocnostiach podporu, najprv uznanie a potom postupne teda aj uznanie toho, že Mníchovská dohoda je neplatná od samého začiatku. A Beneš a ľudia okolo neho teda celkom racionálne, rozhodne pristúpili k tomu v tom zmysle slova, že musíme ukázať, že aj my máme nejaký vplyv, že nie je to pravda, že ľudia v protektoráte proste úplne mlčia, že neexistuje žiadny odboj a že ani my v zahraničí, okrem tých letcov však, ktorí nastúpili do britskej armády, že proste vôbec nič nerobíme. Čiže tam okrem týchto morálnych dilem, ktoré oni museli mať, lebo museli vedieť, že nacisti rozpútajú peklo, ak sa ten atentát podarí, tak tam boli aj úvahy takéhoto druhu. Chceme obnovené Československo v plných hraniciach, ako to bolo predtým, a preto urobíme všetko preto. A keď Beneš sa s nimi teda lúčil, tak im nehovorím, že im to povedal takto, ale povedal im jasne, že kam idú, na čo idú a či sú na to pripravení. A obaja povedali, že sú na to pripravení. Môžem jednu vetu len, Fedor. Ja som si spomenul na toho Andreja Kisku. Andrej Kiska stal pred dilemou, či vymenuje istého Roberta Fica za ústavného sudcu. Že? Čo by to znamenalo? Čo by to znamenalo? Človek, ktorý nepochybne v tejto spoločnosti napáchal veľa zla, by bol legitimizovaný na poste, kde by už nepodliehal žiadnej spravodlivosti. Zároveň by to bolo to, že by už nemal politický vplyv, aký má. To je dilema. Ja tú dilemu kladiem ako otázku. No, odpoveď. To by som rád. Ja si stejne myslím, že tie veľké otázniky sú dôležitejšie ako tie odpovede častokrát, pretože ich nepoznáme. Však nájdi riešenie tej starozákonnej a novozákonnej dilemy proste a povedz tomu pravda. Ale ja mám proste, pardon, to slovo ja už nechcem používať, lebo to je škaredé slovo. Majme pred očami fakt, že jak veľká hodnota je moja, individuálna, tvoja vnútorná sloboda. Existuje ikonická fotografia,
keď 10 tisíc ľudí, kde si v Nemecku, keď rešnil Hitler, hajlujú a uprostred toho davu stojí jeden jediný človek a tak to má ruky. Hej. Ja považujem právo, povinnosť, zodpovednosť, nech to mám nazvať správnym slovom toho ja, rozhodnúť sa za kľúčovú. A absolútne nedôverujem tým masovým a davovým rozhodnutiam. Viete vy o tom, že predtým, ako sa rozhodlo v 1942 roku o konečnom riešení židovskej otázky, prebehol kongres všetkých demokracií sveta a riešili problém žiadosti židovskej emigrácie dostať sa do bezpečia. Jeden jediný štát súhlasil. Tie najväčšie demokracie odmietli v 1942 roku. Odmietli. Keď Golda Meirová, vtedy ešte novinárka, odchádzala z toho stretnutia, tak povedala, pochopila som, že sme odkázaní sami na seba. Ale to si povedz aj ty. Pochopil som, že som odkázaný sám na seba. Ale toto pochopiť, že som odkázaný sám na seba, toto je taká síla. A mne Vlasta Urbanová poslala teraz článok z denníka N českého, kde chalán, mladý, ktorého mama sa venovala palestinsko-izraelskému spolužitiu, bola zavraždená bestiálnym spôsobom Hamásom a ten chalán sa rozhodol, že bude pokračovať v práci svojej mamy. Ale toto je tak minoritné, tak ojedinelé. Čo s tou individuálnou morálkou, slobodou a zodpovednosti z očí v oči tomu fenoménu davu, masy, ktorá je schopná hrozných vecí? Martin, ty si sociológ, človeče, a protialkoholický terapeut. Ja sa ešte vrátim na začiatok, keď si dal tie dve dilemy, hej. Tá jedna, že teda, keď niekto na mňa útočí, tak zoberiem správne, usilujem sa ho zabiť, alebo tá druhá, že nastavím druhé líce. No, vieš, keď zoberieš dejiny kresťanstva, tak v tých križiackých vojnách to akorát nebolo uplatňované, takéto pravidlo nastavenie druhého líca, ale bolo to niečo, čo neskôr, samozrejme, katolická cirkev sa k tomu tiež postavila so značnými otáznikmi alebo aj s kritikou. A pokiaľ je to prvé, tak ja si zároveň myslím, že sú situácie, kedy sa nedá robiť nič iné a v tomto prípade teda nacizmus a Hitler a akékoľvek pokusy o likvidáciu, odstavenie a vyvražďovanie Židov nemôžu mať nejakú inú odpoveď, nemôžu mať nejaké iné ospravedlenie, iba sa postaviť, pokiaľ sa dá, ako len sa dá, proste proti tomu. Aj za cenu toho, že vieš, že sa postavíš a že jednoducho neprežiješ. A zaujímavá vec ešte jedna, to je trošičku to posuniem, čo sa týka, už Martin sa toho dotkol, čo sa týka rôznych úloh kompromisu alebo kompromisov. Tie kompromisy to nie sú len vo verejnom živote, lebo vo verejnom živote a v politike, keď človek do toho vstúpi, tak jednoducho, ak chce dosiahnuť svoj cieľ, musí sa nejakým spôsobom dohodnúť aj s ostatnými partnermi a nejaké kompromisy sú možné. Ale chcem povedať, keď sme v Šimečkovej nadácii v rokoch 95 až 7 robili tie videosvedectvá tých, čo prežili holokaust, väčšinou to boli ženy, lebo muži skoro zomreli, bolo ich 150, potom pokračovali Rómovia, tak najmä tí, ktorí teda tam prišli na začiatku, povedzme, úžasná žena Matilda Hrabovecká, ktorá bola v tej prvej tisícke tých dievčat, tak pre nich pri týchto rozhovoroch boli najťažšie chvíle, keď bez toho, že by o tom konkrétne hovorili, ale keď hovorili, kde v tom lágri boli, ako sa zariadovali a ako nejak aj povedzme niekomu pomohli alebo niečo urobili, ale tak či onak sa tam proste museli nejaké kompromisy uplatniť a vlastne skoro všetky alebo skoro všetci hovoria, že tí lepší zahynuli a my sme
na ich hroboch, to je kniha Príma Levyho, ktorý nakoniec pokon spáchal samovraždu. To znamená, že aj tí najodvážnejší a najodolnejší a veľmi hodnotní ľudia, ktorí aj potom teda po porážke nazizmu sa usilovali šíriť túto osvetu a hovoriť o tom, keď už teda sa o tom začalo hovoriť, tak si nesú so sebou tú ťarchu tých kompromisov, ktoré museli urobiť, aby teda prežili. A to sú tie situácie, ktoré mi len potvrdzujú, že celkom jednoznačne sú situácie, kde povedzme teda ten nazizmus a Hitler a všetko toto, kde nešlo len o to, že by ako sa tu nahovorí, že to nie sú všetci Rusi, to je len tá proste to vojensko-politicko-byrokratické vedenie toho štátu. V prípade Nemecka to boli všetci Nemci. Všetci Nemci boli naozaj úplne absolútne zmanipulovaní a obblbnutí. A ľudia, ktorí prišli po 45. do Nemecka, je o tom veľa kníh a veľa svedectiev, tak boli strašne prekvapení z toho, ako oni si to vlastne nechceli nejakým spôsobom proste pripustiť. A vlastne západné Nemecko malo šťastie, že tá denazifikácia prebiehala 40 rokov, ale ja si pamätám ešte zo 60. roku, naši priateľe hovorili, aká denazifikácia, však nazisti sú všade, však jeden je tam, druhý je tam, tretí je tam, štvrtý je tam. No. Takže niekedy sa stane, že sú zblbnutí nielen Zimbádovi študenti a pokusní králici, ale že je nejakým spôsobom absolútne zmanipulovaný aj teda celý národ. Netrúfam si to hovoriť o Rusoch, ale o Nemcoch to tak proste jednoducho je. A máš pravdu, treba si vážiť toho jednoho, ktorého teda nacisti okamžite vypátrali a ktorý vedel, že jednoducho nemôže prežiť. A dobré na fronte, okamžite. Martinko, ale trošku protestujem, nie všetci Nemci boli zblbnutí. To je tá Jaspersová ikonická kniha, ten problém viny. Neboli všetci zblbnutí, mnohí boli zbabeli. A ten Jaspers hovorí, aj ty si vinný, ktorý si sa nepostavil proti. Vedel si, že to je svinstvo, nesúhlasil si s tým, ale hajloval si na tom námestí, arizoval si na tom Slovensku, udával si tým komunistom v mene svojej kariéry. To není o zblbnutí všetkých. Romanko, chcel si niečo povedať? No, máme tu takých mladých spoluobčanov a ja si myslím, že keď sme mali toľko, čo oni, tak sme to takto filozoficky až nebrali. Vždy sme vedeli, čo je spravodlivé. A na to by sme nikdy nemali zabudnúť. Možno, že človek tými skúsenosťami už si hľada také vnútorné alibi. Že aby proste prijal nejaké rozhodnutie, o ktorom si myslí a presvedčí niekedy sám seba, že to je korektné, že to je spravodlivé. Ja si myslím, že čo sa týka môjho postoja, mňa nezaujíma, či sa zachováš ty vo svojich osobných veciach, správne, morálne, charakterovo, prvotriedne. Zaujíma ma to pri politikoch. Tam proste neviem odpustiť kompromisy, tam musíme vyžadovať, aby tie riešenia boli jasné, spravodlivé, pochopiteľné pre nás, pre všetkých. Mal navštíviť ten Jan Sokol idem, tých komunistov v tom klube? Tak ja to nechcem riešiť. To nechcem riešiť. Nepovažujem to za potrebné pre moju budúcnosť riešiť toto, aby som si nejak usporiadal myšlienky v hlave. Ale reagujem na toho Andreja Kisku, že v podstate on to nemohol spraviť. To nebolo o ňom. Sú situácie v našich životoch, keď to není o nás. Dostanete sa do nejakej pozície. Bol si Martin, ty si bol v takej pozícii, keď to není o tebe. A kedy musíš prijať to rozhodnutie, to je povinnosť posledného. Áno, že ja som posledný a teraz ja musím prijať to rozhodnutie a to rozhodnutie musí byť správne, musí to byť spravodlivé. A znova hovorím, humanizmus tam pre mňa je vždy na prvom mieste. A to není o tebe. Ja som mal napríklad stretnutie niekedy s Robertom Bezákom. Ja som zastupoval týždeň v tej kauze, čo zažaloval pán Sokol. A ja som hovoril, Robert, ale to už není u vás. To už není u vás.
Vy môžete byť slovenská ikona, ale musíte pochopiť, že toto už není u vás. A sú také situácie. A my by sme vždy mali vedieť, kedy to už není u nás a tam proste prijímate rozhodnutia, ako keby sme si to brali z povedla nás niekde. To, čo vlastne tá väčšina, tá občianska spoločnosť potrebuje a je to rizikové, ale hovorím to, 18-19 ročným vedia hneď zodpovedať. Ďakujem. Ak ešte môžem k tomuto, že niekedy je to ešte komplikovanejšie a uvediem príklad Václava Havla. Na jednom z jeho pobytov a návštev v Amerike sme boli v tom čase, keď sa v Československu prijal lustračný zákon. A Havel vystúpil na New Yorkskej univerzite a hovoril približne toto, že pred necelými 3 týždňami som bol požiadaný povedať, že či si myslím, že aj keď intelektuál vstúpi do politiky, či si môže zachovať proste svoje intelektuálne krédo, či môže hovoriť to, čo si myslí a či sa môže tak správať a že či teda môže ostať aj samým sebou a môže ostať verný hodnotám, ktoré vyznáva. No a potom mi došiel na stôl lustračný zákon, z ktorého niektorými pasážami som nesúhlasil. Tak teraz som stal pred dilemou. Pred 3 týždňami hovorím ľuďom, že áno, že hoci som teda vstúpil do politiky ako prezident, predstavne si zachovávam svoju integritu, intelektuála, aj morálnu, je všetko možné. A teraz je tu zákon, s ktorým nesúhlasím, čo s tým urobiť. A urobil to tak, že keďže na neho veľká väčšina poslancov teda z občianskeho fóra a s nimi s príbuznenými politickými stranami naliehali, že niečo s tým treba urobiť, treba teda zamedziť, aby sa tí ľudia, ktorí teda boli v takýchto pozíciách, aby sa nedostali do tých štátnych inštitúcií a minimálne na 5 rokov im to zablokovať a veľmi výrazne a argumentačne na neho tlačili, tak Havel urobil takúto vec. On ten zákon podpísal a na druhý deň dal podanie na ústavný súd, kde chcel, aby sa zrušili niektoré body toho. Najmä, asi tá najdôležitejšia, že o tom, či ten človek bol vylustovaný ako agent alebo ako spolupracovník a keď sa voči tomu odvolá, o tom nemôžu rozhodovať nejaké komisie, ale o tom musia rozhodovať súdy a tak sa aj stalo. A aby z toho bola vyradená kategória kandidáta tajnej spolupráce, pretože taký človek o tom vôbec nemusí vedieť. Takže toto je spôsob, kedy aj politik sa môže ocitnúť vo veľmi komplikovanej situácii a usiluje sa vyriešiť po svojom. A pokiaľ ide o toho Roberta Fica, ja som s Andrejom vtedy tam bol pritom a ja absolútne súhlasím. On nemohol urobiť nič iné, len toho Fica jednoducho nedovoliť, aby sa to stalo odhľadnúť od toho, čo všetko tomu predchádzalo a proste tie náznaky z Ficovej strany a tie proste komunikované prísľuby, že sa teda tá Kisková jeho kauza s tým nezaplatením tých daní, že sa nejakým spôsobom vyrieši a tie stretnutia, ktoré mali, však bol tam aj Roman Kaperon, nie len on, a tam bol na druhej strane pán Pellegrini a Robert Fico. Tak ja si myslím, že keby toto urobil, áno, my si dnes hovoríme, že by sme si oddychli, hej? Lebo by sme toho človeka, ale to Kiska nemohol vtedy vedieť, vtedy by dal legitimitu človeku, ktorý si tú legitimitu po žiadnej stránke, ako teda ústavný súd to nezaslúžil. Peter Zajac ti napísal takú esej k tvojim narodeninám. Ty si na tej tribúne povedal v istom dôležitom okamihu, ste odkliaty. To bolo o tom odklínaní verejnosti. On napísal od odklínania k zaklínaniu. Nevyzerá to tak, že sa podarilo v 90. roku odkliať slovenskú verejnosť. Ani českú, ani francúzsku, ani maďarskú, ani americkú. Čiže toto je proste... Ja to premením na pozitívnu otázku. Teda povedzte mi, chlapci, a kde je nádej? Kde je nádej? Kde je? Ja, ak teda k tomuto ešte
by som sa chcel vrátiť, že od tých veľkých tém, od tých veľkých otázok vlastne života a smrti, čo sme tu rozoberali, lebo mnohé tieto dilemy, ktoré tu sú spomínané, sa týkajú života a smrti. Dnes na Slovensku majú 100 000 ľudí, ktorí pracujú v štátnych inštitúciách, ktoré pracujú v štátnej správe, najmä tí, ktorí pracujú v inštitúciách v gestii ministerstva kultúry, ktoré ovládá tá šialená dvojica Machala s ministerkou kultúry Šimkovičovou, dilemu, a to je morálna dilema, ktorá nesúvisí so žitom, životom a so smrťou, ale s ich vlastným svedomím. Majú ostať na svojich miestach? Ak áno, tak dokedy? A kedy majú odísť? Na protest. Môj kolega, ktorý v denníku N občas píše, Jakub Goda, mal veľmi dobrý článok o tom, že on bol za vlády Igora Matoviča na ministerstve zdravotníctva zodpovedný za boj proti hoaxom alebo dezinformáciám. S veľa vecami tej vlády samozrejme nesúhlasil, ale kým mal tú možnosť formovať zápas o pravdu na ministerstve zdravotníctva, tak jeho spoločenské poslanie bolo väčšie alebo vyššie ako jeho vlastná osobná, teraz nepoviem integrita, lebo ja mu nechcem akože vstupovať do svedoma, že tam ostal. Dnes mnohí ľudia v tejto chvíli, v týchto dňoch na Slovensku, Fedor, riešia dilemu, či ostanú v RTVS, či ostanú v Slovenskej národnej galerii, či ostanú na proste pozíciách v úradoch riadených ministerkou kultúry. Či majú odísť, či nemajú odísť. Opäť, ja som asi ten, ktorý tu skôr kladie otázky, lebo tie otázky sú skutočne dôležité. Nehovorím, že sú dôležitejšie. Áno, myslím si, že Andrej Kiska sa zachoval správne a zodpovedne, to áno, ale je legitímne sa spýtať, čo by sa bolo stalo, keby bol vyradený Robert Fico z nejakého politického zápasu. Nebol by nikdy vyradený, ani nebol. Ale... Môžem? Nech sa páči. Bude aj diskusia za chvíľočku. Najprv, Fedor, k tej nádeji. Ja napríklad vôbec nerozmýšľam nad nádejou, ani nepotrebujem nádej. Och. Nepotrebujem, lebo och. Počkaj. Nechaj ma dohovoriť. Čo spravíš, keď ju stratíš? Čo potom spravíš, keď ju stratíš? Ja už som zažil toľko rôznych sklávaní v živote, že ja vôbec nežijem pre nádej. Ja sa proste bijem a nerozmýšľam nad nejakou nádejou, lebo neviem, čo by som robil, keď ju stratím. Tomuto, teraz mi to uteklo, lebo mi odporoval. Ja si myslím, že Robert Fico len naplňa požiadavku slovenského obyvateľstva. Čiže keby nebol Fico, tak by Bico. On je teda mimoriadne akože zdatný, ale myslím si, že tá objednávka je na takýto typ politika určitých percent a teraz je otázka, že čo viacej sa ovplyvňuje, či tí voliči Fica alebo Fico tých voličov. Takže myslím si, že pri Ficovi to je proste produkt požiadavky niektorých slovenských voličov. A možno, že sa netreba tak strašne až zamýšľať nad tým a my proste si musíme zvyknúť, že keď sme v tej politike alebo vyžadujeme to my ako občania od politikov, proste prijímajte normálne, zdravé, spravodlivé rozhodnutia. A netreba veľké dilemy nad tým robiť, lebo my sa vlastne Slováci majú tú schopnosť si všetko odôvodniť. Aj z nemorálneho spravia morálne. Toho sa bojím, Andrej. No. Andrej? K nádeji, alebo ešte k tomu, čo hovoril Martin Kvasnica teraz. Roman. Roman Kvasnica. Martin je architekt, ktorý bol architektom chatam Sofera Memorialu. Mňa veľmi hnevá, že aj v novinárskych kruhoch u mojich kolegov, kolegyň, sa nazerá na politiku ako na výkon technológie moci. Kto je dobrý vykonávateľ technológie moci bez ohľadu na to, či má zásady a či tie zásady, ktoré má, nejako porušuje, tak je dobrý politik. To je príklad Roberta Fica. Moji kolegovia, ktorí sú nesporne demokraticky orientovaní,
oceňujú, že Robert Fico je dobrý politik, lebo vie vykonávať technológiu moci. Hej? A tu sa dostávame na pôdu, že ako keby bola otrhnutá politika a ten, kto apeluje na nejaké etické, morálne zásady, tak je naivný novinár. Hej? Tak proste my sa musíme s tým akože zmieriť. Toto je veľmi vážny fenomén vlastne v súčasnosti. A k tej nádeji. Nádej, Fedor, je v jednotlivcoch. My sme tu cestou s Martinom rozoberali, že ja som mal kedysi iniciatívu Zabudnuté Slovensko. Diskusie o extrémizme. Kde mi chodili aj Kotlebovci, aj Mazurek. Ja som všetkých ľudí privítal. Aj vás, milovníkov lesa, v tých svojich zelených mikinách, čo bolo v Kežmarku, tam mi došiel celý autobus. A vysvetlil som im, prečo ich ja osobne považujem za extrémistov, fašistov. Ešte som sa spýtal, či im je to jasné. Boli tam kamery televízne, ktoré to nahrávali, takže nás nenapadli. Ale spomínam to preto. Tam vystúpili dvaja ľudia proti tej grupe 80 Kotlebovcov. Jedna bola pani Levická, to meno nikdy nezabudnem, z úradu práce, ktorá povedala, že mne sa s Rómami na Spiši robí možno lepšie ako s neromami. Táto tlupa, ako to nazvať inak, začala pískať a som im povedal, vy si tým vystavujete vizitku sami, aký ste sprostý, hlúpy, agresívny. A potom vystúpil nenápadný menší chlapec, Martin. Martin sa volal. A ten Martin povedal, Miňo, vlastne Mazurekovi, pozri sa na mňa. Tak sa pozrel. Pamätáš si, ako sme spolu hajlovali, keď sme boli mladí, ako sme chodili tu po Kežmarku alebo po Spiskej a ja som nosil teda vysoké kožené topánky, jak ty a ja sa dneska, milý Miňo, za to hanbím. Toto je pre mňa obrovský hrdina. Ale obrovský hrdina. Oni sa k nemu otočili, že ty si nás zradil. On povedal, nie. Verejne povedal, ja sa hanbím, že som bol podporovateľ extrémizmu. Toto sú ľudia, ktorí pre mňa tvoria nádej. Ten jeden človek na tej fotke má variácie, ktorý nehajloval. Má variácie v mnohých individuálnych príbehoch statočných ľudí aj na Slovensku dnes. Kde je nádej, Martin? Ja to skúsim zhrnúť do niekoľkých bodov. Jednak asi by bolo dobre sa vždy troška rozhľadnúť po svete a pozrieť si, kde všade sa v dnešnom svete, dokonca aj v Európskej únii, ale aj v mnohých iných krajinách, jednoducho to, čo mu hovoríme, liberálna demokracia, diplomaticky povedané, nedarí veľmi. Je stále dôležité udržiavať tie ostrovy, ktoré dokážu byť nezávislé, ktoré dokážu nejakým spôsobom robiť svoju robotu bez toho, aby ich vládna moc nejak bola schopná zlikvidovať. A to si myslím, že určite v našej situácii sú, povedzme, médiá. Ako vidíme, ani už ústa nedržia odbory. A viem si predstaviť, že sa takéto ostrovy nájdú aj inde. Ja nádej vidím v tom, že pokračovať a udržiavať to, čomu sa hovorí také malé krúžky takéhoto druhu, takéhoto typu. Na Slovensku je veľmi veľa takýchto združení, ktoré sa stretávajú nie len povedzme na grill party alebo na koncertoch, ktoré debatujú o veciach. Je veľmi dôležité, aby boli navzájom medzi sebou poprepájané, aby jeden vedel o druhom, aby nie len sa cítili povzbudenie, že aj inde sa niečo také deje, ale aby vedeli, čo a ako sa tam udialo, kto prišiel, kto neprišiel, prečo by ich mohlo prísť viac a tak ďalej. Nádej je aj vtedy, keď sa takéto zhromaždenie premení na niečo väčšie a výraznejšie, keď sa ide na námestie, pretože nádej v takomto stave, v akom sme, potrebuje to, čo mu sa hovorí aréna. Potrebuje mať arénu nejakého súboja, kde sa v tej aréne môžu vyjaviť, potvrdiť, preukázať ľudia a osobnosti, z ktorých môžu vyrásť aj líderky a lídri. Na tých námestiach v jednotlivých mestách, napríklad Poprad je mesto, kde za každým vždy urobili takéto zhromaždenie. Raz tých ľudí bolo 500, inokedy viac, inokedy menej, ale vždy tam boli. A si tiež spomínam na jednu dievčinu, ktorá absolútne bez toho, že by niekto si to tak uvedomoval, skvelým spôsobom hovorila a to je potenciálna líderka. Tak to je to po tretie. Ja si myslím, nádej je aj v tom, že
uvedomiť si a pripraviť sa na to, aby pri budúcich voľbách, pokiaľ tie voľby teda budú a pokiaľ budú nie len teda spravodlivé, ale aj férové, pokiaľ sa nepríjme taký zákon, nejaký podobný maďarský, ktorý by to všetko skomplikoval, tak aby to bola pripravená generácia ľudí schopnejších a kompetentnejších než tí, čo prišli k moci, keď nastúpil Matovič, a než tí, čo tam vládu dnes. Tak toto sú minimálne takéto 4-5 oblastí, kde tá nádej je, a v tomto zmysle slova si to až tak strašne veľa nevyžaduje. Pokiaľ ide o tie inštitúcie, verejné inštitúcie, ja si myslím, že to je individuálne. A najdôležitejšie je, keď si človek okrem toho, že sa to týka jeho osobne, jeho rodiny, jeho dráhy, jeho možno aj pôžičky, si povie, že tak má význam, ak ja tu ešte ostanem, ak to, kde budem musieť ustúpiť, nie je pre mňa nejaká proste hlboká a zásadná zmena, a hlavne a najmä, ak ja tým, čo robím, môžem ešte ovplyvňovať. Tak teraz sa televízia momentálne rozhodla, neviem, ako dlho to vydrží, že Michal Havran bude pokračovať, nebude robiť tie debaty, ale bude akože cestovať po Slovensku. Tak on bude cestovať po Slovensku, že si niekoho zoberie, ako minule, sadne si s ním do Štefánky, čo celkom nie je Slovensko, to je Kavriáň v Bratislave, a vedie celkom zaujímavý dialog o tom, kto to bol Tito Gašpar, mimochodom starý otec Borisa Zalu, ktorý je dnes voči tomu kritický. Ale Havran cestoval aj s Ženom Gindlom po Slovensku, po Gemeri, z Rakúsom, mal ohromný rozhovor v Košiciach. To znamená, on bude robiť robotu, ktorú robil, len tak trocha inak, kým ho samozrejme nevyhodia. To znamená, že každý a každá by mala zvážiť, že čo ja na tomto poste môžem urobiť tak, aby som predsa len prispel k niečomu proste všeobecne prospešnejšiemu, a k tomu, aby to valcovanie, ktoré tu na je, predsa len mu boli nastavené nejaké tie prekážky. Môžem? Môžeš, a potom bude 10-minútová predstavka, potom bude diskusia. Dobre? Aby som sa dovyjadril. Toto je o riešení, ale to není o nádeji. To sú konkrétne riešenia, samozrejme. To je treba naozaj sa posadiť a začať rozmýšľať nad tým, že ako sa to tu dá riešiť. Tie riešenia sú mimoriadne komplikované a možno, že jedno z riešení je, Andrea, aj to, že tí ľudia vôbec by nemali rozmýšľať nad tým, že odchádzajú, ale sa začnú byť proste. Ja sa s nimi stretávam, s touto partiou, vlastne od roku 2006, od Edvigy Malinovej. A nikdy som nerozmýšľal nad tým, že proste poviem, že vieš čo, Edviga, riesi to sám a treba sa byť proste. Nesmú odchádzať z kultúry, nesmú odchádzať z polície, nesmú odchádzať z osisky. Treba sa byť. Tú slobodu nám nikto zadarmo nedá. A netreba sa možno zaťažovať toľko samým sebou, vieš. Lebo samozrejme, veď, že nikto z nich len tak nevypracuje to boisko, a teraz možno, že ani najväčší slovenský problém není ministerka kultúry a ten pán, čo je to tam, všetko organizuje. To je jeden z problémov, ktorý nám je umelo v podstate predkladaný, aby sme sa tomuto venovali, a vrchný feudál má kľud vtedy, lebo dá nám celospoločenskú tému. A v podstate všimnite si, že oni sa striedajú. Chvíľu sú to tí, neviem, ako ich nazvali, tí mladí smeráci. Tí vlci. Áno. Prezentujú agresivitu, robia spoločenské témy, potom ich zase vystrieda niekto z SNS, potom ich neviem, kto ešte bude striedať. A my sa stále zaoberáme vlastne sekundárnymi témami. A nesmú ľudia odchádzať, lebo keď odídu z polície, odídu slušní ľudia z osisky, odídu slušní ľudia zo súdov, z prokuratúry, tak potom uvidíme, až čo tu bude. Toto nám hrozí. Čiže nech nikto neodchádza, musíme sa byť. Zadarmo nám to proste nikto nedá, ale všetci. A dovysvetlil som tu nádej. Ja rozmýšľam, ja nechcem rozmýšľať. Ja som není moc filozofický. Dobrý evolučný biológ, nech neodchádza do Harvardu a do Cambridgeu, nech sa trápi na Slovenskej akadémii vied a hovno spraví za celý svoj vedecký život. Dobre, ale to je o inom. Počkať, my sa tu... Počkať, to...
Zjednodušuješ to, Fedor. Jasne, to není o tom. Ja viem, že to zjednodušuje. Pretože oni chytajú moc, ale nie, nie niekde v Slovenskej akadémii, vie, to je svojím spôsobom z hľadiska budúcnosti Slovenska nie až tak podstatné. Podstatné je, že nevieme tu udržať takýchto mladých ľudí, ktorí tu teraz vlastne počúvajú. To je náš veľký problém. Ale už nejaké vedecké dôvody ide, nemáme samozrejme morálne právo presvedčať, aby tu zostal. Nech ide, kde chce. Ale my sa bavíme o štátnych orgánoch, bavíme sa o štátnych zamestnancoch. Takže. Mal by som teraz voči vám veľa ako proste námietok, tak len jednu spomeniem. Ľudia, ktorí ostanú, tak sa spolu podieľajú na tom, ako fungujú tie inštitúcie ďalej. Samozrejme. Spodieľajú sa. A kedy si ja dám tú cigaretu? Len jednu vec, Fedor. A ich talent a schopnosti idú v prospech ľudí, ktorí sú gauneri. Lebo tie inštitúcie fungujú ako tak. Možno by sme mali padnúť na hubu úplne a to začať stavať, pán Kvasnica, odznova celé. Ale kto? Kto to postaví? Kto, Andrej? Nemá kto? To je problém. Lebo mladí ľudia nám odchádzajú, teraz tu máme ďalších 10 adeptov, keď to tu počúvajú, ale ja si myslím, že sa to dá zmeniť, ale musíme sa byť jednoducho. A toto spolupodielanie, to je také veľké filozofovanie pre mňa. Ja keby som tam bol, asi by som sa v nejakých tých momentoch stával proti tomu. Ja poznám teraz, nechcem spomínať moc príslušníkov polície, ktorí tam zostali v policajnom zbore pri tomto marazme, robia si svoju prácu, ponižujú ich, zhadzujú ich a nejdú preč. A som opatrný, jak to viem hovoriť, ale jeden mi hovorí, no idem tam, sklopím oči a seru mi na hlavu, prepáčte dámy a páni za výraz. Ale vydržím to. Treba vydržať. A netreba utekať, lebo však to chcú. To chcú, musíme sa postaviť a proste sa správať ako individuality, ako občania. A to nás nikto nenaučil zatiaľ Slovákov, lebo sa musíme zobudiť. Takže, no omlúvam sa, ja som moc revolučný, Andrej, ale však ty si mi to hovoril, keď som došiel do opravy prvýkrát, pamätáš? Čo to je, aký Janošik sem došiel? 10 minút prestávka a po prestávke bude diskusia. Takže, prosím vás, hláste sa. Ja sa hlásim. Máme už jedného, čo sa prihlásil. Ja môžem aj na hlas hovoriť, aby som to nezabudol. Napadla mi jedna vec. Vy ste tu hovorili o všelijakých veciach. Boxer, potom ako sme išli do NATO a neviem čo. Títo chaláni, čo tu sedia, aj tie dievčatá, ja si myslím, že im uniká kontext. Oni mohli mať veľký problém zachytiť tie vaše myšlienky práve preto, lebo nechápu bombardovanie Srbska. Pre nich je to ako pomerne neznámá vec, alebo konečné riešenie. Kto z vás mladých vie, čo je to konečné riešenie? V druhej svetovej vojne. Oni to nevedia. Alebo vedia niektorí, áno, ale to naozaj, ako to prebiehalo, im chýba ten kontext a potom takáto debata, to je zase len otázka, alebo dilema, takáto debata, či ich zasiahne tak, ako by mohla, keby mali ten kontext, aby vedeli podrobnejšie, ako sa k tomu majú dostať, ako majú zistiť tie skutočnosti, aby potom pochopili to, čo vy ste vlastne tu hovorili. To je otázka. Ďakujem. A chodia do školy? No tak keď chodia do školy, tak niekoľko hodinu a pol trvajúcej diskusie nečakajú kontext. Veď ten kontext, oni by mali vedieť, čo to je druhá svetová vojna, čo to je antisemitizmus, čo to je nacizmus, čo to je komunizmus, prosím. Ale boxer to vám vysvetlíme, hej? Ak je to otázka. My sme mali jedného premiéra, ktorý boxoval. V slobodných voľbách bol trikrát zvolený. A bol to človek zlý. A volal sa Vladimír Mečiar a to, čo je fascinujúce, že v slobodných voľbách bol trikrát zvolený človek, ktorý mal za ušami neuveriteľné delikty, neuveriteľné, ktoré sú už archivované, popísané, známe. Ale čudujete sa?
Ja sa čudujem trošku. Lebo, neviem, či ste, ja som teraz nedávno som na Facebooku si všimol, tam bol taký príspevok od pána Svieráka, také krátke video. Deti sa ho pýtali, kto je to populista? A on to nádherne pár slovami vysvetlil, že to je človek, ktorý si za pomoci odborníkov zistí, čo chcú ľudia počuť, alebo čo ľudia chcú, a to im sľúbi. Bez ohľadu na to, či to vie splniť, alebo nevie splniť. No, a ja si osobne myslím, ja si niekedy na tým tak akože vo voľných chvíľach pred spaním rozmýšľam. ja si myslím, že bohužiaľ, ono to je dosť otrepaná fráza, ale to je dedičstvo tých 40 rokov, ktoré sme tu mali, že ľudia nepotrebovali, nemuseli a nebolo im ani dovolené robiť vlastné rozhodnutia, dá sa povedať. Alebo nebolo to žiadúce, nazvime to tak. Čiže keď my teraz, a sme zvyknutí na to, že plán sa nesplnil, splní sa na budúce, všetko v poriadku, nevadí, sľuby, že rožky budú vlastnejšie, nie sú, nevadí, budú na budúce, hlavne, že sľuby. A ja si myslím, ako to je dosť taká beznádejná vec, čo hovorím, ale bohužiaľ takto vidím, že keď ľudia povedia, že prečo nemôžeme rúmať ako nás po Švajčiarsku? Môže, keď za noc vymeníme 5 miliónov Slovákov za 5 miliónov Švajčiarov. Potom bude. Len to som chcel. A otázka znie? Žiadna. Ja mám otázku. Dajú vám mikrofónik. Pán Gál, v čom vy vidíte nádej? Viete čo? Ja samozrejme úprimne z celého srdca nesúhlasím s Romanom. Podľa mňa človek bez nádej nemôže žiť. Človek musí mať vieru v niečo. Tá viera nemusí byť náboženská, nemusí byť ideologická, ale musí v niečo veriť. Človek, ktorý verí, má nádej. Keď má nádej, má aj cieľ a cestu životom. A opýtajte sa ma, čo ty, starý páprda, máš 80 rokov, však ty máš, bude rád, že sa ešte dožiješ proste budúceho roku. Ale ja sa každý deň ráno zobudím s tým, že viem, čo mám urobiť ten deň. A tá úloj, ktoré riešim, sú môj života budič, ale bez nádeje. Kam by som sa dostal? Viete, čo ja mám, a tým končím, lebo som ukecaný, to je moja základná vlastnosť, na staré kolena sa to stane aj Romanovi. Ja už to mám. Ja som čítal jednu knihu teraz, neskoro, ale úplne ma položila na kolena, a to je Viktor Frankl. Prečítajte si jeho rozhovory a jeho absolútne ikonickú knihu, napriek tomu povedať životu áno. Človek, ktorý prešiel 5 koncentračnými tábormi, ktorý bol každodenne svedok krutého vraždenia, umierania. A nesol v sebe nádej, že to má zmysel. Pre neho aj utrpenie bolo poslanie. Niesť svoje bremeno životom a dokázať sa s ním srovnávať a dokázať s ním zápasiť a dokázať neprehrať. To bol pre neho zmysel života. Ja som roky obdivoval zenových buddhistov, ktorí snívali o tom, že človek potrebuje šťastie a zbaviť sa utrpenia a nájsť šťastie. Akorát som nenašiel ten čas, aby som 12 hodín denne sedel v polohe lotosového kvetu. No. Ďalšia otázka. Ja som neodpovedal. Odpovedal? Ja som povedal, že otázniky sú podstatné. Môžem? Musíš kričať, lebo nemáš... Ja to ukričím ako pedagog. By ma zaujímalo možno len tak teoreticky, či existujú tie morálne dilemy aj v tom opačnom garde. To všetky príklady, čo sa spomínali, a dobre, že sa také spomínali, boli v zásade slušní ľudia, ktorí chceli zdorovať, alebo musia priamo teraz, neslušnému prostrediu. Ja sa rozmýšľam, použijem teda speciálny človek, či nejaký Gauder trpí a má morálne dilemy, keď sa dostane medzi slušných ľudí, alebo
Či to berie, že som dostal do raja predčasne? Sú také príklady? Poprosím prítomného gaunera, nech odpovie na otázku. Čo si myslíš, Roman? Ty sa stretávaš s gaunermi. Ja mám. Teba. A ja ešte, pardon, jeden príklad. To není ľudské. Trošku hlasnejšie, nech počujú, jak vzadu. Mikrofón. Postavte sa. To sú všetci tí antivaxeri, ktorí tak trpeli za covid. Podľa mňa mali nejaké problémy, neviem, či boli morálne. Ja som mal možnosť, nie týchto antivaxerov, ale mal som možnosť sedieť na pojednávaniach objednávka vraždy Silvie Folcovej a objednávateľom bol podľa obžaloby Pavlo Rusko a sedí vlastne tam Miky Černák. To je veľmi... Černák z Bystrice. A to je veľmi zaujímavé ho pozorovať a ja stále si kladiem túto otázku, že čo to vlastne znamená, ako vystupuje. On vlastne bol oznamovateľom tej trestnej činnosti a je to také paradoxné. Toto ide aj von teraz? Tak je to, pýtam sa, aby som vedel. A je to také paradoxné, že sedí tam podpredseda vlády, bývalý, Pavol Rusko, vedľa neho sedí vlastne šéf Sikorovcov, ten pán Kybel má prezývku, potom tam sedí Miky Černák a sedí tam ešte pán Kaštan, to bol jeho spoločník vlastne v tých jeho veciach. A stále rozmýšľam nad tým Černákom, že jak rozmýšľa a že čo je tá jeho pozícia, lebo naozaj teda bol podozrivý aj odsúdený za množstvo vražd a teraz vlastne sa správa svojím spôsobom nejako vzorovo, áno. A je to teda ako ohromná otázka pre mňa, že či to robí kvôli tomu, aby splnil podmienky po 25 rokoch na podmienečné prepustenie. Nie som si istý, že to je iba toto tam. Ale je to veľmi zaujímavé. To je jeden jediný príklad, ktorý takto som si akože všimol. Mal som možnosť minulý rok kvôli Martinovi Juhasovi. Martin Juhas je ten vyšetrovateľ, ktorý vyšetroval vec Pomočka Polovnícka chata. To je známa kauza Slovenska. A boli tam vypočutí, bol som pri výsluchu pána Fica, pána Kaliňáka, pána Paru, pána Gašpara, súčasného šéfa SIS. A tiež je zaujímavé pozorovať tých ľudí. Určite najslušnejší podľa mňa z nich je pán Fico. No, to je ako určite. Bez toho, aby som to ďalej zdôvodňoval. No, to je určite ako z nich najslušnejší človek, ale nemyslím si, že by mali... Najslušnejší. Z tejto skvadry. Z tejto partie. A nemyslím si, že by sa niekedy zaťažovali nejakými otázkami týkajúcimi sa morálnosti ich postupov, vlastnej morálky, vlastného života, že čo to vlastne bolo, alebo čo to ešte bude. Len ten Černák asi. To je... Asi len tam by som vedel odpovedať na vašu otázku, že vidím nejaké pochybnosti v ňom, že či to bolo dobre, čo robil. Nemyslím si, že tam je iba vypočítavosť. Akože a kvôli tomu trestu. A teraz je morálna otázka, že ako sa tá spoločnosť, ak by sa dostal von, ako nemu správať. To je zase ďalšia otázka. Táto otázka bola... aj pri vražde Ľudmily Cervanovej, že? Takže... A v akom zmysle? No, oni boli odsúdení, vykonali si tresty a podľa môjho názoru, ja zastávam názor, že môžu sa brániť teraz akýmkoľvek spôsobom, možno čokoľvek publikovať a tá spoločnosť proste musí rešpektovať, že si vykonali trest a musí sa k ním správať nejakým spôsobom. A to je teraz otázka, že či to táto spoločnosť už má zadefinované, že ako sa v týchto prípadoch vlastne má ku tým ľuďom správať. No. Ešte, ja ti chceš povedať. K tej kauze Cervana však vy viete, že som sa tomu intenzívne venoval a že si myslím, že tie všetky rozpory v tých dôkazoch sú tak veľké, že tí ľudia to jednoducho neurobili. Ale jednu vec k tomu poviem. Sudca, ktorý ich odsudil, pán Juraj Kliment, je aj mojimi kolegami, myslím si, do veľkej miery oprávnene vnímaný ako jeden z tých čestných sudcov, ktorí sa tejto bande, ktorá je dnes pri moci, postavili. Ten istý sudca,
Pán Kvasnica, mňa a mojich kolegov, ktorí o tomto prípade vznášame pochybnosti, nazval morálnymi spolupáchateľmi vrahov. Keď bol vypočutý, keď kandidoval... Nie, môj kamarád, ani pravda, ja, ale nie, ja to len vysvetľujem, že ako jeden a ten istý človek, viete, ako jeden a ten istý človek sa v rôznych situáciách môže zachovať rôzne. Vy ste povedali, že je legitímne, aby sa tí ľudia bránili. Ja hovorím, že je legitímne vznášať o tomto prípade pochybnosti. A ja si vyprosím, aby ma niekto nazýval, že som morálny spolupáchateľ vrahov. A je to čestný sudca. Kto to je potom? Takto. To je mantinelizmus svojím spôsobom, ktorý prevláda na Slovensku. Bude, že to je dobrý alebo zlý. To je komplikované v živote. Tí ľudia nie sú iba dobrí alebo zlí. A doktor Kliment má teraz vlastne svoju kauzu, ktorá sa týka nejakého násilia na inom sudcovi. Čiže tam presne vieme si zadefinovať, že čo je správne a čo je nesprávne. Čo sa týka jeho publikačnej činnosti ku tej vražde, tak si myslím, že nebola na mieste. Je to neetické, keď sudca publikuje zo spisu, ktorý robil. A ešte angažuje človeka, ako je Tot. Ako je ale to sú naše osobné postoje, Andrej. Váš postoj, môj postoj. Ale druhá vec je, v podstate musíme ísť troška na ten problém, lebo to je dosť osobný pohľad už pre mňa. Podľa mňa nemal právo písať knihu. Ja si na strane druhej myslím, že tí ľudia boli... že tá obžaloba bola podaná na správnych, na správne osoby a to odsúdenie bolo na mieste. Ale to v minulosti, my sme sa už o tom rozprávali, pretože vlastne v redakcii Týždenníka Týždeň, kde ja som v tom čase mal 40%, bol som jeden jediný, ktorý mal iný pohľad na to. Ale nikto vám nebránil samozrejme, aby ste si vyjadrovali tam všetci svoj názor. Ja si myslím, že boli odsúdení skutoční páchatelia. Teraz, čo sa týka... To je otáz... To ja mám zdôvodnené a ja nechcem vás tým zaťažovať. Ja som to od vás, počul. Prosím? Že som to od vás to zdôvodnenie počul. Ešte raz? Že som to vaše zdôvodnenie počul. Keď ste mi ho hovorili, to vaše zdôvodnenie, viem, aké máte zdôvodnenie. Nepovedal som vám celé zdôvodnenie, lebo ste si tam predo mňa postavili telefón a išli ste si ma nahrávať. A to bolo v mojej kancelárii asi 8 rokov dozadu. Ale to nechoďme týmto smerom, to je zbytočné. Pre mňa tá kauza bola ukončená, tí ľudia majú právo, aby sa vyjadrovali ku tomu. A podľa môjho názoru, tá spoločnosť to musí prijať. Prečo som to vôbec otvoril? V 93. alebo 4. došiel ku mne pán a hovorí, že jeho brat zavraždil svoju manželku. A za mesiac ten brat z väzby vonku a došiel ku mne. A vlastne sa zistilo, že bol nepríčetný pri tom skutku a v podstate začali novinári 94 začali na ňom robiť, prenasledovali ho, skoro spáchal samovraždu a tiež to bola otázka, že tá spoločnosť, akým spôsobom sa bude ku nemu správať, tej to tá spoločnosť nezvládla, lebo proste tieto situácie, to je nové na Slovensku, nikdy sme to viac menej neriešili. A asi, nechcel som sa sem dostať, ale viac menej z toho Černáka som vyšiel sem. Ja mám, môžem ešte k tomu komentáriť? Sem s ňou. K tomuto? Diskusia. Marko, povedz. Komentári. Ja k tej vašej otázke. Ja mám trochu inú skúsenosť, pretože tých 12 rokov, čo som robil v protialkoholickej poradni aj teda terapeuta, tak som zažil ľudí, ktorých by ste určite nazvali teda z hľadiska rodinných vzťahov, susedských vzťahov, pracovných vzťahov, ktorých by ste nazvali gangstrami a ktorí teda napáchali strašne veľa zla. Ale ja som zažil aj to, že viacerí z nich... nejakým spôsobom od života dostali nejaký podnet, niekedy to bolo dieťa, niekedy to bola nejaká udalosť, niekedy to bolo slovo, ktoré počuli, niekedy to možno bola debata takéhoto druhu, kedy sa predsa len nejak pozastavili, začali nad tým rozmýšľať a keď sa potom ocitli v spoločenstve iných, ktorí už tým prešli a ktorí o sebe vedeli povedať veľmi tristné a tvrdé veci, ale zároveň vyslovili odhodlanie, že sa z toho chcú dostať, tak takých ľudí som zažil veľmi veľa a
ohromne im pomáhali tie svoje pomocné skupiny. A ja chcem povedať, že ja to predsa len nedokážem nepreniesť, alebo dokážem to preniesť aj do verejného a politického života. To znamená, že ja mám zmysel pre to, čomu sa hovorí návrat strateného syna. Hej. To znamená, áno, človek sa niečoho dopustí, v ich prípade to bolo, oni si roztreskali nie vlastné životy, ale aj životy okolitých, ale dokázali sa k tomu nejakým spôsobom postaviť, nesú si to so sebou, dokonca si hovoria o tom, že chvála Pánu Bohu, že sme to peklo prežili, aspoň teda vieme viac o svete. A ja sa nazdávam, že sa to týka aj niektorých politikov, nemyslím teda politikov ako krajných extrémistov, ani fašistov, ani stalinistických komunistov, ale len si spomeňme, ako od Mečiara odchádzali ľudia, hej, ktorí teda boli najprv s ním stotožnení, však zoberme Michala Kováča. Michal Kováč bol človek, ktorý najviac zo všetkých bol za samostatné Slovensko, bol to pritom slušný človek, solidný človek a aj na tých rokovaniach takúto pozíciu zastával. A postupne sa dostával do pozície, do konfliktu s tým Mečiarom a ukázal sa ako jeden z pilierov tej ústavnosti a jeden z pilierov tej politickej zmeny, ktorá teda smerovala k tomu 98. roku. Tak myslím si, že aj takíto ľudia majú svoje svedomie, nehovorím, že úplne všetci, majú svoje morálne dilemy a je dobre pamätať na to, aby aj takíto ľudia dostali nejakým spôsobom príležitosť, dostali nejakú možnosť sa proste prejaviť. A v tom prípade zase na druhej strane tí, ktorí nemajú tento typ problémov, by mali prejaviť nejakú ústretovosť, nejaké pochopenie a nejakú podporu toho, lebo aj to svojím spôsobom zlepšuje ten ľudský kapitál spoločnosti, v ktorej sa pohybujeme. Jedno slovo. Musíme mať veľkorysosť v sebe. Veľkorysosť. Všetci, ktorí tu sedíme a najviacej máme svoje chyby. A buďme veľkorysí. Buďme veľkorysí. To je súčasť toho, čo hovorím. Nechcem toto tému otvárať. Obsahuje tá veľkorysosť aj to, že ja odpustím pachateľovi toho najhroznejšieho, ktorého sa dopustil voči mne, voči mojej rodine, voči mojim blízkym, bez toho, aby prišiel on a poprosil o odpustenie, bez nejakého pokánia. Ja hovorím o konkrétnych príkladoch, o konkrétnych kauzách. Ja som takéto tri veľké absolvoval v živote, keď proste absolútne blízki ľudia tým úplne hygienistickým spôsobom zlyhali. Ja čakám celý život, že príde a povie prepáč. Keby toto povedal, tak moje ďalšie slovo je jasne. Ale to je iná situácia. Není? Je? Je to iná situácia. Je? Hlási sa. Vlády sa hlási. Ďakujem pekne. Ja som sa ako prvé chcel vyjadriť k tomu, čo to povedal pán, ktorý mal prvú otázku, čo to bolo konkrétne s tým, že my, mladí, alebo čo to bolo, že nevieme konkrétne kontext toho konečného riešenia alebo bombardovanie Srbska. A myslím si, že väčšina, ktorá to ostala, vie. A síce, keď sa povedal konečné riešenie, tak keď sa to povie bez kontextu, keby sa povie konečné riešenie židovskej otázky, tak podľa mňa väčšina vie, čo to je. A ďalej som chcel povedať, mal som takú otázku, že bolo spomenuté, keď to bola táto debata, že keď niekto sa nepostaví proti režimu, s ktorým nesúhlasí, že je zbabelec. A bol tam presne daný ten príklad, ktorý tých, keď bol nacistické Nemecko, teda Nemcov, ktorí boli proti tomu a nepostavili sa. A mne to príde také trošku divné nazývať tých ľudí zbabelcov, keďže teraz povedzme, kebyže viem, že ma môžu zabiť, alebo proste ohrozovať moju rodinu, ohrozovať mňa, alebo ma týrať, alebo hocičo, keď vyjadrím svoj názor, tak aj napriek tomu, že s tým nesúhlasím, by som svoj názor pravdepodobne nevyjadril. A nepríde mi, že som zbabelec, len sa snažím kvázi prežiť. A snažím sa ochrániť ľudí okolo mňa. Že aký je váš názor na toto? Ako by ste to sa obhájili proti tomu? Môj názor je ten, že pocit viny ten človek v sebe bude nosiť zbytok života. Ja nehovorím, že by som proste že by som bol ten jeden, čo takto stojí medzi tými hajlujúcimi nacistami. Nehovorím to. Ale hovorím, že ten pocit viny traumatizuje toho človeka. Viete čo? Existujú výskumy
prenosu transgeneračného traum. Už teraz sa skúma tretia generácia v Brne, špičkové svetové pracovisko epigenetiky. Ešte aj tie vnúci sú traumatizovaní tým, že ich rodičia kolaborovali. Aby prežili, osvietím. Ukradli chleba susedovi z postele, ktorý umieral. Súhlasíš so mnou, čo hovorím? No, čiastočne. Lebo myslíš, že trauma bude menšia, keď ma zavrú do koncentrákov môj rodinu so mnou? Ešte raz. Že trauma bude menšia. No, hovoríte o tom, že človek bude mať v sebe pocit viny a túto traumu z tej viny. A čo? Ja sa pýtam, bude trauma menšia? A čo je väčšia, čo je menšia? Ja chcem odpovedať. Môžem? Ja si myslím, že máte morálne právo na to, ako to popisujete, že by ste sa zachovali. V prípade, ak by vás niekto z tých židovských rodín požiadal o pomoc a ste poslední, ktorý môže pomôcť, tak máte povinnosť im pomôcť. Áno, ale toto je pre mňa strašná filozofia, lebo nikto z nás ešte túto situáciu nezažil a nevieme. Treba pomôcť. A to je povinnosť posledného. Ja som si to vymyslel sám pre seba, lebo koľkokrát som postavený pred takú pozíciu, či proti týmto hajzlom, stále človek má ísť. No ale už keď tí ľudia nemajú kde ísť, to je vaša povinnosť. No však jasné. No, to je pravda, s tým samozrejme súhlasím. Ja som sa vyjadril k tomu, že nenazýval by som tých ľudí konkrétne zbabelcov, ale samozrejme súhlasím s tým, čo bolo povedané, že tá vina tam určite bude. Ale zbabelec je podľa mňa silné slovo na to, že len niekto snaží ochrániť seba a svoju rodinu okolo seba. A ja neviem, napríklad, aj keby to poviem takto, aj teraz, aby sa vyjadrím k tomu, čo ste vy povedali, povedzme teraz, že som pošiel na možnosť, povedzme, že pre židovský pár, hej, za nacistov. A mám celú rodinu, mám veľkú rodinu, býva u mňa, povedzme, 20 ľudí, detko, všetci, sestra, matka, každý, sesternica, hocikto. Ja teraz, neviem, nie som v tej situácii, neviem, čo by som urobil, ale neviem, či by som im pomohol. Je to také, že buď pomôžem, zachránim dva životy a sú dve možnosti. Možno prežijú dva životy a prežije celá moja rodina, áno. Alebo na opačnú stranu zomrú všetci. Ale už si modelujete situáciu na to, aby ste mohli povedať, že im nepomôžete. Nie. A to nie je dobre pre mňa. No, však ja len hovorím, že keby som nejaký... To neviete namodelovať nikdy tú životnú situáciu tak, podľa mňa. No. Ale tieto situácie sa v skutočnosti reálne diali za druhej svetovej vojny, pán Kvasnica. Tu mnohí ľudia riešili otázku, či skryjú Židov, alebo či budú chrániť svoju vlastnú rodinu. To nie je namodelovanie filozofické. To je reálna otázka. Takto, ja som dosť o tom čítal. A ja si myslím, že je morálna povinnosť pomôcť tým ľuďom. Dobre? A keď ste poslední, tak musíte pomôcť. Ale ja neviem už ďalej, ako ja nechcem o tom rozmýšľať a hľadať si dôvody, lebo toto je filozofická nejaká debata, kde sa za chvíľu utopíme a pomôžeme ľuďom, keď to potrebujú. Toto je podľa mňa záver. Keď im môžeme pomôcť, tak im pomôžeme. Človek sám seba presvedčí veľmi ľahko, že sa to nedá. Veľmi ľahko. Ale nechoďme ďalej, lebo... Ja myslím, že ten mladý muž sa pýtal niečo iné. Mladá dáma. Ale vy... Počkajte. Mladý muž sa pýta niečo iné. Pardon, ja to aj sedím ďaleko, nevidím, nepočujem. Mne muž. Poč. Kričať. Nahlas. Andrej Bál. Tu sú tie mená, napísané všetky za radom. Že presne má pravdu, že tieto situácie sa presne diali. Viem, že je to veľmi filozofická debata, ale tam presne to, že hlavne v tej dobe boli veľké rodiny v tých domoch. Keby by vám povedne sám, alebo čiže tak áno, pravdepodobne by som ho mohol, ale radšej poviem takto, by som obránil svoju rodinu, než niekto neznáme. A my jedno v akom kontexte, tí ľudia sú ko mne bližší. A viem, že ja mám tú povinnosť, a takže mám povinnosť ochraniať svoju rodinu. Ešte, ak môžem, jednu vec, Fedor. Vlastne, kto je to dobrý človek? Skvelý film, to poviem trikrát, ktorý by som vám odporúčal. Ak ste ho nevideli, tak sa volá Zóna záujmu.
Tom je o veliteľovi koncentračného tábora Auschwitz Hessovi, ktorý bol starostlivý otec, mal svoje deti, mal usporiadaný život. Akurát teda bol veliteľ koncentračného tábora, kde zomreli milióny ľudí. V tom filme nie je ukázaný koncentračný tábor, len život v jeho vile predtým. Ale napriek tomu z toho filmu idú veľmi ťaživé otázky. Veľmi ťaživé otázky, ktoré sa týkali aj Eichmanna, ktorého v 61. súdili v Jeruzaleme. A Hannah Arendtová vtedy napísala v tej knihe Proces s Eichmannom, že to bol starostlivý otec a starý otec vlastných detí. Teda moja otázka, môže byť niekto, kto je svinia, doslova svinia, starostlivý otec vlastných detí? Môže byť niekto chápaný ako niekto, kto je vo svojom okruhu dobrý a mimo svojho okruhu je to svinia? No ale je to dobrý človek tým pádom? No však to je otázka. Ha? Tu je jedna téma, o ktorej sme nehovorili, a to je výraz kognitívna dizonancia. Že si človek dokáže zdôvodniť v sebe veci, ktoré spraví, a nájde si na to nejakú formulu, nejakú schému, a aj veci, ktoré urobil, ktoré sú v rozpore s jeho vlastnými zásadami, tak si vie obhájiť, aby vôbec mohol žiť ten človek ďalej. My nevieme, my nevidíme do hlavy Mikyho Černáka, neviem. Ale ani film som nevidel, lebo ho nechcem ani vidieť. Ja proste nechcem vidieť film, kde sa nejakým spôsobom analyzuje človek, ktorý má na svedomí také hrozné veci a ktorý možno aj vzbudí sympatie u ľudí. Však proste toto bola téma. Že či Miky Černák nebol napokon aj proste taký ako trošku bon vivant iba. Ha? To je veľmi tenký lát. Ale snad ste nepochopili, že ja to s ním robím. Nie. OK. Nie, o vás ani trošku. No, aby som vedel, lebo ja som tu odpovedal na otázku, ja hovorím moje pocity, ktoré mám z otáznikov, z otázok, keď ho vidím. Ako tam reaguje, no. Posledné dve otázky. Dve otázky. Hlási sa niekto? Aj tam, je ich veľa. Posledné tri otázky, ale dajte im mikrofón. Už mám mikrofón. Ja by som trošku taký kratší úvod. Chcel by som reflektovať na viaceré veci, ktoré tu zazneli, a teraz sa ospravedlňujem, lebo sa vo mne trošku tie myšlienky miešajú, tak snaď to vyjadrím tak, ako chcem. Napadlo mi to asi prvýkrát, keď sme sa rozprávali o preživších koncentračných táborov, že často to boli tí ľudia, ktorí urobili nejaký kompromis na to, aby prežili. A naopak tí, ktorí ten kompromis neurobili, neprežili. Mne sa to javí tak, že v podstate ako keby tá morálka nie je úplne efektívna stratégia prežitia. A trošku to tu vlastne aj v predchádzajúcej otázke sme mali, a mladý muž to naznačil, že v podstate môže sa pre niekoho byť to prežitie, či už vlastné alebo rodinný, dôležité, veľmi dôležité, dôležitejšie než možno ten morálny čin. A keď sa na to pozrieme, takéto vlastnosti trošku nadobúdajú aj samotné spoločnosti. A hovorili sme napríklad o nemeckej spoločnosti. To už nemusíme ísť do detailu, že či celá nemecká spoločnosť bola presiaknutá tým nacizmom, alebo nebola úplne celá. Ale aj naša spoločnosť Slovenska si nesie nejaké, v podstate, nejaké to, možno to dedičstvo tých rozhodnutí, ktoré sme robili, napríklad napadami. Počas normalizácie naša spoločnosť, konkrétne na Slovensku, mnohí urobili rozhodnutie, v podstate vymenili blahobyt za lojalitu. A asi táto otázka bude najlepšie, keď budem smerovať na pána Bútoru, pretože je to tak trošku sociologická otázka. Či je morálka dedičná, ale myslím to z pohľadu spoločnosti, pretože vidíme napríklad aj podobné vzorce správania naprieč 10 ročiami, konkrétne volebného správania, naprieč dolinami. Veľmi podobne volia doliny, ktoré napríklad volili v 30. rokoch by volili ľudákov, tak možno v 90. rokoch volili Mečiara a podobne. Je to dedičné, tá morálka, ale respektíve nemorálka. A vidíme to, že vlastne niektoré spoločnosti sa dokázali transformovať. Napríklad také Nemecko bolo možno nútené k tej transformácii, pretože bolo porazené na hlavu.
Teraz sme sa pýtali, rozprávali o Rusku, tiež máme vlastne 80 rokov, bol tam najprv stalinizmus, potom možno nejaká mekšia forma Sovietskeho zväzu a predtým cárizmus, teraz putinizmus, že tá spoločnosť, ja tak to vnímam, že predsa len asi nejakú traumu, nejaké dedičstvo to zanecháva, ale zároveň vnímam aj to, že možno sa s tým dá niečo robiť, predsa len nejaké spoločnosti to prekonali. Máme koloniálne vlastne traumy, možno väčšina západného sveta si nesie koloniálne dedičstvo. Takže je tá morálka dedičná a tam by som to možno ukončil, asi som povedal dosť. Ďakujem. To možno závisí od toho, že v akom kontexte tú morálku vnímate a z akého nejakého hodnotového alebo filozofického proste postoja vychádzate. Hej? Tak to, čo hovoríte o tom, že sa... Neviem, či sa celkom dá hovoriť o morálke pri tom volebnom správaní, ale to je pravda, ale keď sme o tom výskume to robili Vladimír Krivý a ďalší a naozaj sa to tie pasáže, kde teda ľudáci mali najviac hlasov, tak najviac hlasov potom dostal Meča, Slota a Lupták, táto trojica spolu a pokračuje to aj v prípade v niektorých okresoch alebo v niektorých regiónoch aj v prípade Roberta Fica. To je znak toho, že tie dané prostredia neprešli takou zmenou, či už to bola zmena modernizačná, alebo či už to bola zmena smerom v nejakej otvorenej spoločnosti, alebo či to bola zmena, ktorá otriasla, povedal by som, tie základy toho života a ktorá aj zmenila aj každodenné správanie tých ľudí, ich zamestnanie, ich povolanie, proste všetko to, čo tam teda existovalo. Neprešli takou zmenou, aby sa pri obdobných situáciách nesprávali podobne. Ale keď sme o tom hovorili s Karlovi Schwarzenbergovi, tak on nám povedal, tak chlapci, to sa, nemýlte sa, ja vám môžem vymenovať v Nemecku oblasti, v jednotlivých štátoch, ktoré sa úplne rovnakým spôsobom správali vo voľbách po celé generácie. Ja to teraz poviem, čo si myslím, že pre slovenskú spoločnosť sú dva také momenty, ktoré sú odlišné. Slovensko je krajina, teda územie Slovenska, takto to povedzme, je krajina, ktorá teda za minimálne tých posledných 100 rokov bola vždy vystavená nejakej situácii, že bolo kľúčové prežiť. Či už teda prežiť v rámci Uhorska, alebo teda prežiť potom v tých režimoch, ktoré nasledovali, či to bol slovenský štát alebo komunizmus. A táto orientácia na prežitie, o kom tak hovoríme, tak ona dosť formovala aj správanie sa ľudí tu, že teda kým nadobudnú tú odvahu, kým nadobudnú ten pocit, že sa treba proti tomu postaviť a niečo robiť, tak zafunguje tento, ak chcete, mentálny kód. Ale, a domnievam sa, toto môže byť zaujímavé pre mladších ľudí, čo tu sedia. My máme sebe za minimálne za posledných 35 rokov, ale to ide aj trošku dozadu, aj iný gen. Máme aj iné DNA. Áno, bol tu Tiso. V tom čase ľudia, áno, máme vlastný štát, ešte nezačali sa všetky tie hrôzy, akorát proste bola politická opozícia odstavená, ale postupne, stále čím ďalej, tým viac, nakoniec bolo povstanie. V 60. rokoch to naozaj bol Dubček a iniciatíva zo Slovenska, ktorá toho Novotného položila. Ešte predtým v 46. voľby vyhrala demokratická strana, nie komunisti, ako teda v Čechách. No a Meča mal 80% v 92., ale už v 93. mal menej a nakoniec bol porazený. To znamená, máme na Slovensku obdobia, keď sa prejaví aj ten odpor, aj ten vzor, keď sa dokonca dá dokopy, keď sa zmobilizuje, keď sa tie opozičné sily vedia nejakým spôsobom spoločne voči tomu postaviť. To je dosť kľúčové, keď sme hovorili o tej nádeji. Toto som zabudol povedať, že veď toto je nádej, ktorá sa nemusí automaticky naplniť, ale ktorú sme už my zažili. Tak ja napríklad som príslušníkom generácie, tak mne už nikto nemôže povedať, že zmena nie je možná. Zažili sme 60. roky študenti, echo, noviny, všetko možné, potom tých 20 rokov normalizácie, ale znovu potom prišlo niečo iné a takto sa to istým spôsobom opakuje podobne, ako sa opakuje to správanie, že ľudia volia stále rovnakým spôsobom. Tak domnievam sa, že tá nádej je aj v tom, že si pripomenieme to všetko, čo sa podarilo zvrátiť a pripomenieme si, čo všetko sa
preto dá urobiť. Nemyslel som len tie malé skupiny a nemyslel som len tú prípravu tých kompetentných, ale aj, povedal by som, celkové naladenie, celkové nastavenie spoločnosti, pretože nie sme v tom teda v tejto chvíli sami. Naši, moji americkí príbuzní sú absolútne zúfali z toho, čo sa deje teda v Spojených štátoch. A dokonca si dovolujem tvrdiť, že dnes je pravdepodobne ťažšie otočiť ten smer, ktorým sa Spojené štáty uberajú, než otočiť ten smer, ktorým sa rozhodla Ficová garnitúra pre to valcovanie. Ďalšie dve. Ďakujeme, Martin. Ďakujete aj vy? Ako... Ďalšie dve otázky. Posledné dve otázky sa hlásili nejakí ľudia. Tak. Mikrofón, počkajte. Má ruke. Dobrý večer, Igor. Téma diskusie je morálne dilemy. Ja som tu našiel na stole takú knižku, takú útlu knižku, že nestratiť sa sebe. Ako sa nestratiť sebe? Myslím, že to je taká individuálna dilema veľkej ženy s verejným presahom. Či kandidovať v prezidentských voľbách, alebo nekandidovať. S tým, že ak budem kandidovať, budem vedieť, čo to bude znamenať pre mňa a pre moju rodinu. Ak nebudem kandidovať, vieme, ako to dopadlo. Chcem sa vás pýtať, že či ste riešili vy osobne takúto dilemu individuálnu s verejným presahom? Ako ste ju vyriešili, ako ste k nej pristúpili? A druhá otázka na pána doktora Kvasnicu. Som sa chcel spýtať, že čoho sme dnes svedkami z hľadiska štátu, rozkladu štátu? A čo máme robiť? Ale teda trošku viac ako len sa byť, no, ak by sa dalo, že tak inštitucionálnejšie. Z hľadiska inštitucionálne, čo treba. Ďakujem. Ak môžem, Fedor, tak na tú vašu prvú otázku. Spomínal som, že sme s priateľmi založili tú iniciatívu Zabudnete Slovensko, keď sa dostali do parlamentu Kotlebovci a keď mnohí mladí ľudia tiež volili extrémistov. A chodil som s plným nadšením po Slovensku a sa s tými ľuďmi rozprával. A vtedy som si naozaj myslel, ako ste aj vyhovorili, alebo ako si ty hovoril možno, že mnohí mladí ľudia nemajú zo školy všetky zodpovedajúce informácie. A mal som, teraz to znie možno hrozne, do istej miery pochopenie, že sa niektorí nechali obalamútiť proste propagandou týchto ľudí z LSNS alebo neskôr teda republiky. Niečo sa vo mne zlomilo 24. februára 2022, keď sa začala veľká ruská agresia na Ukrajinu a kde jazdím od roku 2014, keď som bol pri anexii Krymu. A po anexii Krymu Západ nereagoval tak, ako mal, si myslím. A niečo sa vo mne zlomilo vo chvíli, keď som si uvedomil, že veľkou témou nie je dnes Kotleba na Slovensku, veľkou témou sú ľudia, ktorí podporujú Rusko. A podporujú ruskú agresiu, podporujú Putina. Ale moja osobná dilema bola, že už nemám jednoducho silu ani chuť s týmito ľuďmi sa rozprávať. A to vysvetľujem aj verejne. Ja niekomu, kto v televízii vidí, že Rusi bombardujú civilné domy, to som vysvetľoval, v meste Pokrovsk mám veľa priateľov, som tam bol pred pár mesiacmi, hovorili mi, Rusi cielene útočia na civilné auta. Na civilné autá dronmi. To sú vrahovia. To nie je vojna, to sú vrahovia. A ja nemám chuť niekomu vysvetľovať, že na Slovensku 48% populácie podľa prieskumov podporuje Rusko, že by mal to Rusko nepodporovať, lebo to je pre mňa zlý človek. Niekto, kto vie, a už nikto nemôže povedať, že niekto nevedel o tom, čo bol vlastne Tiso. To, čo dnes robí Rusko, každý vie. A kto dnes napriek tomu Rusko podporuje, tak je pre mňa zlý človek. A možno sa mýlim, ale toto bola dilema, ktorú som riešil, že už nemám chuť jazdiť po Slovensku a nech to robí niekto iný a s tými ľuďmi viesť nejaký dialog. No,
tá otázka smerovala asi na mňa, hej, ohľadne tej kandidatúry. Nie, Martin, budeš prekvapený. Čo? Nie. Nie? Obecne sa pýtal, kedy sme absolvovali dilemu osobne. Kľudne odpovedz. Počkajte, dilemu akú? Nerozumiem. Kedy si mal tý vnútornú osobnú dilemu, ktorú si riešil? No neviem, ja som to pochopil, že sa pýtate mňa, tak pár slov k tomu poviem, že ja som vtedy kandidoval preto, rozhodol som sa potom po návrate z Ameriky, kde som naozaj mal pocit, že to Slovensko sa ukázalo ako krajina, ktorá je zaujímavá, ktorá má svoj príbeh, ktorá má svojich ľudí, ktorá pomaly buduje inštitúcie, ktorá má aj dobrých politikov a ktorá má nejakú šancu, ktorá môže niečo dokázať. A mal som ten pocit, že môžeme dokázať viac než dovtedy a že by bolo dobré tvárov tvár ľuďom, ktorí kandidujú za politické strany, postaviť aj niekoho, kto nekandiduje za politickú stranu, ale je občanským kandidátom. Pán Kukan vtedy mal vo všetkých možných prieskumoch neporovnateľne vyššie preferencie a nikto vôbec neočakával to, ako bol súboj Korčok a Pellegrini, že by sa mohlo stať, že by on teda nevyhral. Ja som už potom opakovane v rôznych príspevkoch aj v knihách všelikde písal, tak ja sa, Fedor spomenul toho Jaspersa. Jaspers hovoril, že existuje vina kriminálna, existuje vina politická a existuje vina taká metafyzická. Ja sa nemôžem zrieť z toho, že som spolu zodpovedný za to, že sa Gašparovič stal prezidentom. V tomto zmysle slova je to bez toho, že by som to vtedy bol býval tušil, ale je to aj moja politická vina a samozrejme to, kam sa uberá krajina, to so mnou ostalo odtedy. A napríklad aj preto som potom v tom súboji teda Kiska a Fico o tom veľa písal, povedal som o svojom príbehu a povedal som, ako sa ľudia majú správať v tom teda ďalšom, tom druhom kole. A domnieva sa ešte vo všetkej skromnosti, že to trochu prerazilo cestu tým, už to bola prvá, bola Iveta Radičová, ktorá pôvodne nebola politička iba v tej poslednej fáze, ale potom prišiel Andrej Kiska a Zuzana Čaputová a to neboli stranickí kandidáti. Takže aj keď sme dostali, pre mňa to ráno, keď som sa zobudil, bolo bez najmenších pochybností hrozné, lebo to som naozaj nečakal, nikto to nečakal. Nikto nikdy neprišiel za mnou, nikde sa neobjavila taká nejaká úvaha, že toto by sa snáď mohlo stať. Keby som si to bol býval vtedy uvedomil, že sa to môže stať, tak to ešte možno zvážim a prípadne by som odstúpil. Ale ostalo to v tomto zmysle slova so mnou a tak cestu tým nepolitickým, teda tým nestranickým kandidátom do istej miery do mňa sa predsa len umožnilo. Roma. Dnes ste položili otázku priamo, že čo robiť, áno, s týmto? Že nie sa ale byť. Tá situácia je veľmi komplikovaná. To asi cítime všetci. Je to komplikované aj presne kvôli tomu, čo hovorí Andrej. Vytvorila sa polarizácia absolútna tejto spoločnosti. Proti sebe stoja dva tábory. Nielen politikov, ale aj voličov. Teraz tí voliči, z jednej strany by som povedal, tá prodemokratická časť tých voličov, tu asi netreba moc presvedčať, že toto, čo sa tu deje, je zlé. Z druhej strany, tam je to už horšie, pretože jednak sa tie myšlienky, ktoré by ich snáď mohli presvedčiť, k ním nedostávajú, pretože Fico vlastne spravil tri veci, viac menej po Orbánovi. Tretí sektor, média verejnoprávne. Navyše on si spravil veľký prienik do súkromných médií, podľa môjho názoru, že ten vplyv je tam už, aj ho cítime. A v časti diplomatický zbor, lebo toto spravil presne Putin. No a dostávajú tú spoločenskú debatu do absolútne iracionálnej polohy, čiže neriešia sa žiadne problémy, nevedú sa žiadne diskusie o politických alebo spoločenských problémoch a všetko je to iba o emóciách. A vlastne o emóciách. Tam sa cítia oni veľmi dobre, lebo v podstate to sú jednoduché návody, možno, že od rôznych odborníkov, politológov, psychológov, že čo s tým robiť a ako to robiť.
Možno som moc prekonšpirovaný, ale tak sa mi to zdá, že to robia. A vlastne, čo je pre nich najpodstatnejšie, aby nepustili tú prodemokratickú časť cez verejnoprávne médiá ku tým ich voličom. Ale pokiaľ sa tam nedostanú, alebo my, pokiaľ sa tam ako občania nedostaneme, tak nemáme riešenie. Pretože tie voľby furt budú dopadať, ja sa bojím, cez tie čísla, čo teraz máme ako postupne oboznamované každé 2 mesiace alebo mesiac, tak furt je tam 4-5% návrh pre tie nedemokratické z môjho pohľadu, to je môj názor, síly alebo pre tých voličov. Ja sa dosť stretávam s jednoduchými ľuďmi, pretože som aktívny v poľnohospodárstve a zistil som, že proste treba s nimi komunikovať, oni to na začiatku odmietajú, sú naozaj takí, ktorí sú nepresvedčiteľní, ale myslím si, že to je voľba tém a troška treba spracovať tie témy, ako sa k tým voličom dostať. A toto nikto nerobí. Bojím sa, že súčasné strany opozičné sa viac sústredujú na Bratislavu a okolie a vlastne oslovujú tých voličov, ktorí sú rozhodnutí aj tak voliť prodemokraticky z nášho pohľadu, čo tu sedíme. Jednoznačne treba spracovať témy, ja si myslím, a toto som veľký kritik, nikto nespracováva a predovšetkým témy týkajúce sa trestnej politiky štátu. Zoberte si, od 1. januára 1993 Slovenskú informačnú službu. Únos, vražda Remiaša, skupinka, a potom nástup tejto partie v roku 2012-2013. Tam neboli nejaké veľké kauzy. Bývalí siskári sledovali zavraždeného Jana Kuciaka. Teraz vieme Čolinských. A toto sú jasné signály, že tá spoločnosť sa musí posadiť a povedať, počkajte, tak máme to tu 30 rokov, tento štátny orgán a neustále nám robí nejakú neplechu. Takže musíme sa posadiť a povedať, ako vytvoriť kontrolné mechanizmy. To je normálny prístup ku trestnej politike štátu. Mali sme prokuratúru, ktorú riadil Kočner. Áno, ja som si s nimi, s tou prokuratúrou, niečo užil už aj pred Kočnerom, teda pred Trnkom. To vás nejdem teraz zaťažovať, lebo to už je hodne akože dávno, 22-23 rokov. No a keď si to teraz zoberieme, čo sa stalo po voľbách, predsa všetci hovorili, že treba sa posadiť ku prokuratúre a hľadať nejaký model fungovania prokuratúry. Pozerali sme sa do Čech. Samospráva prokurátorov slovenských mimoriadne podľa mňa akože z hľadiska slovenského, spoločenského a politického a odborného života prodemokratická, pokroková, sa stretáva s Českou, čiže tam bol priestor využite české skúsenosti a poradiť sa s tými štátnymi zástupcami českými, že čo im nefunguje. Mali ústavnú väčšinu, že? Kto sa s tým zaoberal? To bola téma, iba pokiaľ sa nestal niekto generálnym a niekto špeciálnym prokurátorom. No a teraz zase máme vlastne situáciu takú, prokuratúra Slovenska viac menej zmenila politické pomery na Slovensku. Ale my zase sa tomu nevenujeme. A teraz zase, keď mne niekto povie, prepáčte, v tom som pesimista, a to preto ja nerad hovorím veľmi všeobecne o nádeji, že teraz vyhrajú voľby a vlastne majú nejaké riešenia pre prokuratúru, políciu a SIS-ku, ja tomu neverím, lebo nič nepočujem. Žiadnu odbornú diskusiu, žiadnu odbornú debatu. A keď chceme sa baviť o nejakom víťazstve, tak najprv si povedzme, že ako má táto spoločnosť vyzerať, povedzme si, ako má ekonomicky vyzerať, ako má vyzerať zdravotníctvo, trestná politika a tak ďalej. A toto nám absentuje. Pokiaľ nemáme pohľad na tieto oblasti spoločenského života a hlavne teda na tie štátne orgány, lebo všimnite si, od viac menej od 97-8 tieto trestnoprávne témy vždy hýbu s voľbami. Tá ohromná sila, ktorú dostali v roku 20, politická sila do rúk, tá bola dosť odvislá od toho, že tam bola tá vražda, plus išli von informácie o tom, že robia nejakú ekonomickú trestnú činnosť. A ľudia povedali, áno, my chceme spravodlivosť. Že? A tie čísla boli ohromné. Čiže toto je téma, ktorá tu rezonuje. No a
Z toho teda aj pramení určitá obava moja, že pokiaľ táto partia by mala strátiť tú pozíciu, ktorá im zabezpečuje komfort trestnoprávny, tak to nebudú chcieť akože pustiť z ruk. Čo sa týka, to bola otázka aj na Daniela, ale si myslím, že tá kniha bola spomenutá niekedy... Na Martina, pardon. Malo sa rozmýšľať. Daniel je syn. No? Áno, Daniel je syn. Obvykle sa to naopak dáva. No proste mladý výzraz. A niekedy si myslím, že treba zdôrazniť. Politik, ktorý sa vybere do politického boja a nadchne slovenských demokratických voličov, má určité záväzky. A niekedy to není o ňom iba. A toto buďme troška náročnejší. Buďme troška náročnejší. Proste to niekedy... Ale to platí pre každého z nás. Môžete sa dostať do situácie, keď to není o vás. To je aj odpoveď na toho mladého chlapca. Niekedy to není o nás, to je proste povinnosť posledného. Alebo keď idem do politiky, no nemôžem len tak ako milión ľudí natchnúť a potom povedať, že ja ale nejdem ďalej. Že? No, to. No. Ja protestujem. Ja proste jedno... Prepáčte, použijem to slovo ja. Ale jedno z mojich morálnych rozhodnutí v 90. roku bolo, že bol som na barikádach a odchádzam z politiky. Odišiel som z politiky, pretože som usúdil, že som absolútne nepoužiteľný ako štandardný politik. Není toto zodpovedné rozhodnutie? To bolo v poriadku. Ale bola iná situácia. Ja, predstava, že sedím v parlamente alebo v nejakém úrade vlády v 10 porad denne, odišiel som a bolo to odchádzanie bolestivé, krvavé a dodneska je to považované za moju slabosť a charakterovú chybu. Ale je to tak, Martin, odišiel som ja z tej politiky? Ale toto není vôbec mierené na teba, Fedor. No, ale ja to nehovorím za seba. Ja dobre, ale vždy berme. Zodpovedné riešenie človeka, ktorý usúdil, že tento typ zodpovednosti neuniesie a nemá ho niesť. Ja nehovorím o sebe, ja hovorím o mnohých. Ale kedy si nastúpil ty do politiky? Veď to boli pomery november 89, kedy sme nevedeli, čo bude za týždeň, za dva. Či nebude ozbrojený prevrat, pretože oni organizovali armádu a tak ďalej. Nemôžeš to porovnávať s podmienkami relatívne demokratického štátu už. Áno, a v situácii, v akej sa nachádzame. My sa dneska nachádzame v situácii, že tá demokracia tu môže skončiť. My sme v tak závažnej situácii. Tá situácia, ty si spravil absolútne podľa mňa pre mňa pochopiteľný prístup k politike a vlastne ťa prinútili odísť zo Slovenska ešte. Takže to bolo iné. No. Našťastie si neodišiel. Ale si tu a máme ťa radi. Takže... Smerujeme ku koncu. Našťastie si neodišiel z verejného života, Fedor. To je dôležité, vieš? Jasne. Nerozumím. Že si neodišiel. Našťastie si neodišiel z verejného života. Rád sa vidím. Česká republika alebo na Slovensku. Ešte tretia otázka a posledná do diskusie, lebo dlho tu sedíme a už niektorí sú aj unavení. Není? Není žiadna otázka. Není žiadna. Fedor, dovolíš mi potom na konci jeden citát prečítať? Môžeš. Ale možno sa vynuli ešte otázka, alebo... Je to o tej nádeji. Hovor. Dobre, musím ho prečítať. No. Ja som jeden čas robil s Václavom Havlom a to je citát, ktorý sa týka nádeje, ale nie je to ten známy citát, že nádej je orientácia srdca, ktorý všetci poznáme. Je to niečo, čo je možno menej známe. A je to citát z jeho listov žene Olge, počas pobytu vo väzení a v jednom z nich z roku 1981, to nebol dobrý rok, tak píše o tom, domnievam sa, čoho sme svedkami aj dnes. Milá Olgo, v posledných letech som poznal niekoľk inteligentných a slušných ľudí, ktoré jejich osud poznamenal veľmi zřetelne.
zatopkli, zanevřeli na lidi i na svět a ztratili víru v cokoliv. Dopracovali se k přesvědčení, že lidé jsou špatní, sobečtí a zlí, že nikomu nelze věřit a nikomu nemá smysl pomáhat, že nestojí za to o něco usilovat, cokoliv napravovat, že všechny mravní zásady, vyšší cíle a nadosobní ideály jsou jen naivními utopiemi. Chápu dnes možná líp než kdy dřív, že člověk může zatupnout. Pokušení nicoty je ohromné, všudy přítomné a má se stále víc oč opírat a na co se odvolávat. Proti němu stojí člověk sám, slabý a vyzbrojený hůř než kdykoliv dosud v dějinách. A přece jsem přesvědčen, že neexistuje nic, co by samo o sobě mohlo vzít člověku naději, víru, smysl života. Ty ztrácí jen a jen tehdy, kdy selhává on sám, kdy podléhá pokušení nicoty. Ten vezeň Havel sa netváril, že pozná návod, ako sa dostať, iba na konci listu uvažuje o tom, že každá životní smysluplnosť se vyznačuje určitým přesahem lidské existence za hranice její pouhé sebepéče k druhým lidem, ke společnosti, k světu. Tím, že člověk vyhlíží ze sebe ven, že se stará o věci, o které se z hlediska čistého přežití vůbec starat nemusí, že si znovu a znovu klade nejrozmanitější otázky a že se vždy znovu vrhá do hřavy světa s úmyslem uplatnit v ní svůj hlas, tím teprve se z něj stává skutečně člověk, tvůrce řádu ducha, bytost, která dokáže zázrak znovu stvořit svět. Tak to jsem chtěl jako pozbuděně prečítat. Bol si pri tom, čo prečítal. Na toho mladého pána, ktorý položil otázku. Ešte doplním tú odpoveď. Neverme v spasiteľov, že to niekto za nás vyrieši. To si musíme vyriešiť my, aj my, ktorí tu teraz sedíme. A poviem vám jednu citáciu. Sire, tak mi hovoril jeden pán, když niekto príde s tým, že ide spasiť svet, kopne toho do zadku. To som nevymyslel ja, ale povedal mi to Jozef Císařovský v Prahe v tvojej prítomnosti. Neverme spasiteľov, verme sami sebe, dobre? Krišnamurti to povedal prvý. Nevieršte mne, vieršte sobe. Nenasledujte mne, nasledujte sebe. A ja mám študenta, ktorý medzi tým vyrástol, zbohatol a volá sa Michal Roštok a povedal jednu vetu. Fedore, ja nejsem svine a když môžu, tak pomôžu.